Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom prvom tohto ročnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Ja vás chcem na začiatku poprosiť o efektívne rokovanie, keďže z zdravotných dôvodov a nemám hlas, takže aby sme to nejako nenaťahovali a rokovali efektívne. Ďakujem pekne. Prešli by sme k schváleniu programu, ktorý ste dostali. V materiáloch poprosím, hlasujeme o predloženom programe. Ďakujem pekne, všetci sú za. Má niekto návrh na doplnenie programu? Ak nie, prejdeme k voľbe návrhovej komisie, mandátovej komisie. Odpovedali sa riadne pán magister Valo a pán magister Vojtko. Zatiaľ pani inžiérka Rekyská písala, že bude možno meškať, tak uvidíme, či príde. Takže sme všetci prítomní 10 ľudí, tak sme naše naschopní. Do návrhovej komisie navrhujem inžiniera Štefana Bálku ako predsedu, inžinierku Katarínu Šmondrkovú ako členku a pána Jána Udičku ako člena. Poprosím, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, všetci sú za. Do mandátovej komisie navrhujem magistra Vladimíra Černáka ako predsedu, pani Máriu Hudinskú ako členku a pána magistra Petra Vakoša ako člena. Poprosím vás, hlasujeme o predloženom návrhu. Ďakujem pekne. Všetci boli za, nikto nebol proti, nikto sa nedržal hlasovania. Za overovateľku dneska určujem pani magistru Ivanu Búciovú a za zapisovateľku magistru Lenku Štrbovú. Predstavujem vám zároveň aj kolegyňu z sekretariátu po Monike Šmondrkovej, Lenku Štrbovú, ktorá vlastne nastúpila na jej pracovné miesto. Aby ste ju poznali. No a plynule sme prešli k bodu 2, prevody nehnuteľnosti a nakladanie z majetkom mesta. Pod bodom 2.1 máme bod zámena pozemkov v časti Rebickej podzámčie do riešenia žiadosti pani Kataríny Slašťanovej, bytom vedením nad Hronom. Materiál predkladá pani magistra Anka Kopernická. Nech sa páči. Takže ide o doriešenie žiadosti pani Kataríny Slašťanovej o zámenu pozemkov v časti Rebičské podzámčie, kde mestské zastupiteľstvo schválilo zámer zámeny mestského pozemku v katastrálnom území Rebičské podzámčie. Chybou v písaní je v uznesení uvedený nesprávny údaj 432 metrov štvorcových, malo byť 423 metrov štvorcových. Ide tam o prevod z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Spočíva to v tom, že zámenou pozemku si mesto Žarnovica majetkoprávne usporiada vlastnícke právo k pozemku, ktorý je zastávaný telesom miestnej cesty v časti Rebičské podzámčie a pozemok bezprostredne prilahlý k telesu miestnej cesty, potrebný na umiestnenie súčasti pozemnej komunikácie, ako aj na prípadné rozšírenie cesty. Na základe schváleného zámeru zámeny pozemkov mesto Žarnovica zabezpečilo vyhotovenie znaleckého posudku, ktorým je stanovená všeobecná hodnota mestského pozemku vo výške 10 525,24 eur po zaokrúhlení 10 500 a pani Katarína Slašťanová si zabezpečila vyhotovenie znaleckého posudku, ktorým je stanovená všeobecná hodnota v jej vlastníctve v sume 11 506,24 eur, čo je 11 500 eur vlastne po zaokrúhlení. Vzhľadom na vyššie uvedené predkladáme mestskému zastupiteľstvu návrh uznesenia vo veci opravy chyby v písaní, ktorá sa vyskytla v uznesení číslo 115/2022 a návrh uznesenia zámeny predmetných parciel tak, ako bol schválený zámer uznesením číslo 115/2022. S tým, že rozdiel vo všeobecnej hodnote zamieňaných pozemkov vo výške 1000 eur mesto Žarnovica vyplatí žiadateľke pani Kataríne Slašťanovej. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie informáciu a odporúča schváliť zámenu predmetných parciel, tak ako je uvedené v návrhu uznesenia.
na prijatie uznesenia vo veci prevodu zámeny nehnuteľnosti. Z dôvodu hodného osobitného zreteľa je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Všetko? Áno. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, kolegovia. A nemá nikto nič, ukončujem rozpravu a dávam hlasovať o prvom uznesení, ktoré návrh znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje opravu chyby v písaní, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal hlasovania. Druhé uznesenie návrh je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona previesť vlastnícke právo nehnuteľnosti majetku mesta v prospech Kataríny Slašenovej zámenou za pozemky, tak ako je uvedené v texte a dôvodovej správe. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu 2.2. Žiadosť spoločnosti Neumann Aluminium Fliesberber Slovakia Partizánska Dravnica o súčinnosť pri dobudovaní chodníka potrebného na vybudovanie vodorovného dopravného značenia prechodu prechodcov. Matea predkladá magistra Anna Kopernická, nech sa páči. Spoločnosť Neumann má záujem odkúpiť od mesta Žarnovica časť pozemku potrebnú na dobudovanie približne 4 metre chodníka na parcele EKM číslo 928/9. Je to pre dobudovanie chodníka potrebného pri vyznačení vodorovného dopravného značenia prechodu prechodcov. Stanovisko oddelenia výstavby stanovisko oddelenia výstavby nemá námietky k odpredaju uvedeného pozemku a stanovisko oddelenia správy majetku sa stotožňuje s týmto stanoviskom. Odpredaj pozemku navrhuje ako prevod majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že ide o predaj pozemku na dobudovanie chodníka, ktorý v súčasnosti končí kúsok za križovatkou, ktorá je vjazdom do areálu spoločnosti za účelom zvýšenia bezpečnosti chodcov, najmä zamestnancov pracujúcich v areáli spoločnosti a zriadenia prechodu pre chodcov. Kúpnu cenu oddelenie správy majetku navrhuje stanoviť vo výške 10 eur za meter štvorcový. Východisková hodnota pozemkov pre stanovenie všeobecnej hodnoty pozemkov v meste Žarnovica činí 9,96 eur za meter štvorcový. Komisia výstavby investícií a životného prostredia s odpredajom časti pozemku súhlasia a komisia financií a správy majetku sa stotožňuje so stanoviskom komisie. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem, k tomuto bodu. Ak nič ukončujeme rozprávať, dávam hlasovať. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti spoločnosti Neumann, tak ako je uvedené v texte, a zámer previesť vedať nehnuteľný majetok mesta Žarnovica. Ostatné spôsoby prevodu povedala vedúca. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Ďalší bod je žiadosť pána Andreja Šarkézyho o odkúpenie pozemku na Tehelnej ulici v Žarnovici. Matia predkladá pani Anna Kopernická. Jedná sa tam ešte o opravu vlastne na začiatku. Žiadosť pána Andreja Šarkézyho, je tam preklep, je tam Šarkézy, ale už je to opravené, čiže už to je pán Šarkézy. Takže pán Šarkézy požiadal mesto Žarnovica o kúpu pozemku na Tehelnej ulici. Má záujem odkúpiť približne 63 metrov štvorcových a pozemok plánuje využiť na výstavbu rodinného domu. Stanovisko oddelenia výstavby na základe miestnej obhliadky dňa 25.1. bolo zistené, že na pozemkoch je vytýčená stavba rodinného domu a uskutočnené výkopové práce. Podľa platného územného plánu nie je možné na pozemku v katastrálnom území Žarnovica postaviť rodinný dom. Podľa návrhu nového územného plánu je na pozemku možné postaviť rodinný dom, ale len s maximálnou intenzitou využitia plochy na zastávanie 40%. Na pozemku už nie je možné postaviť ďalší rodinný dom, pretože intenzita zastávanosti 45% by bola prekročená a odstupové vzdialenosti by nezodpovedali právnym predpisom. Stanovisko oddelenia správy majetku. V súčasnosti je to možné predať, ale momentálne to má v najmä pán Zdeno Homola, čiže využíva to na účely poľnohospodárskej výroby a v prípade predaja zmluva o najmä pozemku by sa patrične upravila uzavretím dodatku.
Komisia výstavby, investícia životného prostredia konštatovala, že zmluvný prevod nie je v súlade so záujmami mesta Žarnovica, nakoľko podľa platného územného plánu nie je možné v záujmovom území postaviť rodinný dom. Komisia ako poradný orgán odporúča vykonať kontrolu uvedeného pozemku a upozorniť žiadateľa, že nesmie na danom pozemku vykonávať žiadnu stavebnú činnosť. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom komisie výstavby. Ďakujem pekne, pána autora, o tomto materiálu. Ak nemá nikto niečo, zatváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, tak ako je uvedené v texte, že uvedená žiadosť nie je súlade so záujmami mesta Žarnovica, nakoľko podľa územného, platného územného plánu na týchto pozemkoch nie je možné postaviť rodinný dom. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je pána Miloša Tadiana, Horné Hamre, o nájom pozemkov, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území Žarnovica na poľnohospodárske účely. Matea Prechada, vedúca organizácie majetku mesta. Nech sa páči. Takže pán Tadian požiadal mesto o nájom pozemkov, ktoré sa využijú na poľnohospodárske účely, konkrétne na pasenie. Na pracovnom stretnutí poslancov mestského zastupiteľstva sme boli požiadaní, aby svoju žiadosť doplnil. Takže pán Tadian nám svoju žiadosť doplnil v tom, budem ho citovať, chcem v prvom rade vyčistiť pozemok, čo môže trvať 1 až 2 roky a spraviť z toho trvalý trávnatý poraz, pasienok pre hovädzí dobytok. Parcely budú zabezpečené elektrickým oplotkom. Postupom času, keď bude pozemok vyčistený, tak tam bude pre hovädzí dobytok mobilný prístrešok, podotýkam nebude pevne spojený so zemou na pastve v prípade nepriaznivého počasia. Hovädzí dobytok tam bude dopravený na dobyčáku. Stanovisko oddelenia výstavby nemá pripomienky k žiadosti o prenájom a v prípade plánovanej výstavby rodinných domov na pozemkoch parcela CKN 575/3 a 575/4, ktoré sa nachádzajú v navrhovanej rozvojovej ploche, súhlasí s nájmom do doby začatia ich výstavby. Stanovisko oddelenia správy majetku je možné to prenechať do nájmu, ale mesto je povinné dodržať ustanovenia paragrafu 9a odseku 9 zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci, že predmetné parcely navrhujeme prenechať do nájmu na základe výsledku obchodno-verejnej súťaže. Navrhujeme minimálne nájomné za užívanie pozemku na poľnohospodárske účely stanoviť vo výške 89,34 eur za hektár. Navrhujeme, aby prvé nájomné za užívanie pozemkov bolo splatné až za rok 2024, respektívne, aby nájomca nemusel platiť pomernú časť ročného nájomného za rok 2023, čím by sa mu kompenzovali náklady za uvedenie pozemkov do užívania schopného stavu na poľnohospodárske účely. Na prijatie uznesení je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, nech sa páči. Pani Žiek Meď. Ďakujem za doplnenie z pracovného stretnutia, čo sme mali. Spýtam sa niekoho z nás tu prítomných, máte skúsenosti s chovom hovädzieho dobytka voľne umiestneného za ohradníkom s prenosnou maštalou? Musíme dodržiavať nejaké pravidlá? Ja nemám. Rád by som, ak sú nejaké povinnosti, ktoré musí tento chovateľ dodržiavať, boli v zmluve o prenájme citované. Druhá moja otázka, vie mi niekto doplniť, aký počet bude toho hovädzieho dobytka? Ja bych konkretizoval na počty. Ešte nie je isté, či sa je to vlastne niekto iný, či to vlastne bude on. Ak by sa niekto prihlásil, tak takisto to musí vyčistiť ten pozemok. Takže to je záležitosť jedného, dvoch rokov. Je to také otázne do budúcna ešte. Dneska hlasujeme o tom, že predmetné pozemky idú do súťaže. Áno. Nehlasujeme o tom, že tam budeme dávať do prenájmu tento pozemok. Budeme hlasovať potom až po ukončení súťaže. Áno. Tak by som potom poprosil. Dneska hlasujeme, ako je uvedené v texte, že prenechať do nájmu nehnuteľný pozemok, ale vlastne na tieto účely poľnohospodárske a schvaľujeme podmienky obchodnej verejnej súťaže. Dobre, a posledná taká voľná otázka do diskusie.
pozemok, ten najväčší, 602 na Ečkovej parcele, hranica toho pozemku je dosť blízko k rodinným domom, k smerom k Hute. Je tam potok, ale je to dosť blízko. Boli tam komisie, vedúca celý majetku, prečítala stanoviska všetkých. Pán poznanie, že sa k tomu nevyjadrovali, alebo občania vedia o tom, že sa niečo takéto plánuje v budúcnosti. Možno. Možno sa to môže. Ja by som iba to chcel doplniť, že vlastne nejaký aj hovedzie odbytku, ale aj iného tam vlastne prebieha v tej časti, ale skôr je bližšie k Hámru. Takže ten hovedzí dobytok sa tam už teraz nachádza. Zatiaľ nie sú nejaké problémy, že by boli za hľadiska občanov, že by sa sťažovali na to. No pán Tadian už v podstate zhodne, ako od toho hodných Hámrov, už tam má tie ohradníky v tej časti. Myslím, že by to mohlo byť akože v poriadku, ale hlasujeme dneska len o tom, aby išiel pozemok do verejnej súťaže, takže tá zmluva, keď sa bude riešiť, tak budeme ho riešiť potom, až vtedy možno, že tie informácie budeme mať aj viac. Komisia výsledov odporúča, správa majetku odporúča, komisia financií vlastne určila cenu. Má ešte niekto do rozpravy? Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam hlasovať o prvom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami prenechať do nájmu neudelený majetok mesta. Nech sa páči, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, návrh. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podmienky obchodnej verejnej súťaže na uzatvorenie nájomnej zmluvy na nájom nehnuteľného majetku. A pozemky sú zapísané tak, ako je uvedené v texte. Nech sa páči, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďalší bod je žiadosť pána Radovana Cvangu, Žarnovická huta 43, o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, prípojka na verejný vodovod a vodoverná šachta pri jestvujúci rodinný dom. Nech sa páči, kde sa správne majetku. Prosím, materiál predložiť. Pán Radovan Cvanga požiadal mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica, prípojku na verejný vodovod pre rodinný dom. Ide o vodomodnú prípojku a vodomernú šachtu v tej istej lokalite, kde má byť zriadená vodovodná prípojka a vodoverná šachta je pre rodinný dom súpisné číslo 22, ktorý je vo vlastníctve pána Udičku s manželkou Emiliou. Správa majetku odporúča žiadosti vyhovieť za tých istých podmienok, ako boli stanovené pre vlastníkov rodinného domu súpisné číslo 22 s tým, že vodovodná prípojka a vodomerná šachta budú zriadené v súčinnosti s vlastníkmi rodinného domu súpisné číslo 22 a to tak, že odbočenie z verejného vodovodu bude spoločné aj pre rodinný dom súpisné číslo 22 a vodomerná šachta po vzájomnej dohode môže byť aj spoločná pre dva vodomery. Navrhujeme so žiadateľom uzavrieť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena s tým, že riadna zmluva o zriadení vecného bremena by sa so žiadateľom uzavrela až po vybudovaní vodovodnej prípojky a vodomernej šachty podľa skutočného porealizačného zamerania. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Otváram rozprávu tomuto materiálu, nech sa páči. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zjadne časovo neobmedzené vecné bremeno, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto nedržal hlasovania. Takto sme plynule ukončili bod 2, prevody nehnuteľnosti a prejdeme k bodu 3. Všeobecná záväzne nariadenie číslo 1/2023, zrušenie VZN číslo 4/2011, štatút mesta Žarnovica. Materiál predkladá pani prednostka mestského úradu, nech sa páči. Ďakujem. Štatút mesta Žarnovica bol prijatý formou všeobecne záväzného nariadenia. Vzhľadom na to, že VZN sú podzákonné normy, ktoré sú podrobne definované v paragrafe 6 zákona 369 o obecnom zriadení, sa nevyžaduje, aby štatút mesta bol zriadený formou VZN. Štatút mesta nie je zákonom definovaný, len sa spomína v jednotlivých ustanoveniach, tak ako máte uvedené v dôvodovej správe.
Zákon o obecnom zriadení teda neuvádza definíciu štatútu ani jeho obsahové náležitosti. Je možné ho definovať ako základný vnútorný dokument mesta, a to organizačnej povahy, ktorý definuje postavenie mesta a základné vzťahy medzi jednotlivými orgánmi, prípadne aj na vonok. K tomuto väzeňku neboli podané žiadne pripomienky. Všetko? Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na VZN číslo 1 roku 2023, zrušenie VZN číslo 4 roku 2011, štatút mesta Žarnovica a jeho doplnok číslo 1. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto sa nezdržal hlasovania, nikto nie je proti. Pod bodom 4 máme organizačnú smernicu číslo 94, štatút mesta Žarnovica. Nech sa páči, pani Podnoska, máš slovo. Ďakujem. Štatút je základný vnútorný dokument mesta, organizačné povahy, tak ako som spomínala v predošlom bode. Potreba zmeny štatútu vyšla z prvého pracovného stretnutia primátorky mesta a poslancov mestského zastupiteľstva, kde sa väčšina zúčastnených zhodla na zrušení mestskej rady. Mestskú radu nahradí pracovné stretnutie poslancov mestského zastupiteľstva, ktoré bude slúžiť na prerokovanie materiálov, ktoré budú predkladané na zasadnutie mestského zastupiteľstva, a tým sa zvýši informovanosť všetkých poslancov, a to aj tých, ktorí nie sú členmi komisie mestského zastupiteľstva. Do nového návrhu štatútu boli zapracované pripomienky, ktoré predložili poslanci mestského zastupiteľstva, to pán magister Peter Bakoš a inžinierka Daniela Repiská. Tento materiál bol prerokovaný aj na pracovnom stretnutí poslancov mestského zastupiteľstva dňa 13. februára. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Do nič nie nás. Ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje smernicu číslo 94, štatút mesta Žarnovica. Nech sa páči, hlasujeme, kolegovia. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nedržal hlasovania, nikto nie je proti. Ďalší bod je smernica zásady odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva Žarnovici a stálych členov komisií. Prvý návrh, teda materiálo ste mali, návrh zástupcu pána Černáka, ktorý sme prerokovávali aj na pracovnom rokovaní, a potom máme druhý pozmeňujúci návrh pána magistra Petra Bakoša. Ja by som najprv dala prvý materiál odprezentovať, potom by som dala druhý materiál, nech si odprezentuje pán Bakoš, a potom dáme hlasovať o pozmeňujúcom návrhu podľa rokovacieho poriadku. Nech sa páči. Predkladám návrh zásad odmeňovania poslancov, ktoré zostávajú tak, ako vo volebnom období predchádzajúcom, s tým, že sa vypúšťa odmeňovanie poslancov za mestskú radu a doplňa sa odmeňovanie poslancov vo výške 20 eur za sedenie na pracovnom stretnutí. Čiže zmysel zákon Národnej rady o obecnom zriadení v časti poslanci poslancovi možno poskytnúť odmenu najmä vzhľadom na úlohy a časovú náročnosť výkonu funkcie podľa zásad odmeňovania poslancov, najviac však v kalendárnom roku jeden mesačný plat starostu bez zvýšenia podľa príslušnej platovej skupiny, takže túto časť zákona tam dodržiavame. Asi všetko. Dobre, poprosím teraz pána Bakoša, aby dal svoj pozmeňujúci návrh. Tak ja dodám ten návrh, ktorý má dve časti, jedna je zásada, druhá je technická. Tak konkrétne ide o vypustenie článku 3, odmena poslanca za účasť na pracovnom rokovaní. Ak má byť poslancu mestského zastupiteľstva vyplácaná odmena za aktivitu, tak by mala byť vyplácaná za účasť na činnosti formálnych orgánov, do ktorých bol zvolený formálnymi postupmi, a to budú obyvateľmi mesta alebo poslanca mestského zastupiteľstva. Malo by ísť o aktivitu, ktorá je spojená s príjmaním rozhodnutí hlasovaním a ktoré výstupom sú uznesenia alebo nariadenia zaznamenané v oficiálnej zápisnici. Účasť na neformálnom pracovnom rokovaní, kde sa prerokovajú materiály pred ich predložením na zasadnutí zastupiteľstva, by nemala byť samostatne finančne odmeňovaná, pretože ide o dobrovoľnú aktivitu poslanca. Ak existuje vôľa mestského zastupiteľstva upraviť odmeňovanie poslancov, tak je vhodnejšie upraviť poslaneckú odmenu za účasť na zasadnutí mestského zastupiteľstva. A druhý ten technický potom súvisí s posunom číslovania článkov, kde sa články 4 až 7 číslujú
spôsobom 3 až 6. Ďakujem pekne. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči, kolegovia. Ja som sa prihlásil aj na pracovnom stretnutí do rozpravy. Dal som knihu, prečítali ste si ju, čítali aj zástupca primátorky. Myslel som, že sa teda vypracuje alebo predloží nejaký iný materiál, ale chcem sa len teda v diskusii spýtať k prvému návrhu. Pán zástupca, ako sa bude odmeňovať výkon poslanca ako člena komisie na vyhodnotenie verejnej obchodnej súťaže v budúcnosti? Keď bude delegovaný do takej komisie, ktorá bude nemá upravené. Môžem tomu povedať ja. V minulosti, keď takto niečo bolo, že boli, to nie sú dozorné rady odmeňované, nie sú správne rady, nie sú rady školy, tak v tom článku 4, tá mimoriadna odmena, vždy na konci roka, tak sa to zohľadňovalo, že kto aký bol aktívny, tým pádom vlastne ak niekto, ak to nebolo zosúladené na verejná obchodná súťaž, že bol prítomný, tak jednoducho tam sa nejaká čiastka vždy navrhla. Dobre, čiže podobne aj odmena za výkon poslanca ako člena napríklad kontrolnej skupiny v budúcnosti, podobne sa bude k tomu pristupovať. To sú také základné veci. Spýtam sa, ako sa napríklad odmeňuje sobašiaci alebo obradný rečník? To má zásada odmeňovania príspevkov, to máme ten ďalší bod 6. To je v inom? Áno. Nie je to v tomto, lebo tu sú poslanci, to zase aj poslanec je obradný rečník. Ale tam je smernica aj o všetkých zúčastnených na sobaši, čiže nielen poslanca, primátorky, ale aj odmeňuje sa aj výkon poslanca ako člena redakčnej rady našeho občasníka alebo našich novín, neodmeňuje sa? Nie. Nebude sa odmeňovať? Zvlášť nie, to len ten mimoriadne odmeňuje. Odmeňuje sa za výkon poslanec v rade školy? Nie, som to hovorila, že to je mimoriadne odmeňovanie. Ja vždy som dávala primátorovi, kto je ktorej takej akože rade školy, dozornej rade a už tam nejakých pár drobných jedno sa dalo, na to bola tá mimoriadna odmena. Koľkokrát môže poslanec dostať mimoriadnu odmenu do roka? Aby neprekročil podľa zákonom stanovený výšku, ale dávali sme to z pravidla len na konci roka. Jedenkrát? Na celý rok vlastne sa to napočítalo, že teda kde bol, čo bol. Čiže pokiaľ je poslanec vo viacerých komisiách, vo viacerých takýchto inštitúciách, kde bude poberať nejakú odmenu, jeho súčet odmien za jednotlivé komisie neprekročí výšku mesačného čistého platu. Ak si správne pozerala, zase odmenia poslancov, tak sa to sa odmenuje dvakrát do roka. Je to vlastne v júnovom vyúčtovaní a v novembrovom vyúčtovaní. A v tom novembrovom vyúčtovaní sa zohľadňovala aj tá práca počas toho roka tých jednotlivých, čo neboli, komisie sú zvlášť, komisie máme zvlášť odmena, ale čo boli v týchto dozorných radách, radách školy, v nejakých komisiách, čo pracovali ako na otváranie obálok, tak to sa zohľadňovalo v tej mimoriadnej odmene. Mohli by sme byť ako poslanci informovaní o mimoriadnych odmenách pre poslancov? Nehovorí sa to v tom, je to kompetencia primátora. Ale či môžeme byť informovaní o tom? Nie je problém. Dobre, všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ešte niekto do rozpravy? Keď nie, končujem rozpravu do materiálu a dávam hlasovať o pozmeňujúcom návrhu, ktorý predložil pán magister Bakoš, kde návrh na uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje pozmeňovací návrh poslanca Mestského zastupiteľstva v Žarnovici pána Petra Bakoša, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči, hlasujeme. No takže jeden sa zdržal. No, raz, dva, tri, štyri, päť, siedmi sú proti a dvaja sú za. Zdržal sa Janko Uňačka. Ďakujem. Poprosím vás ešte raz, lebo tak je to rôznorodé tento raz. Prebehni si to. Či ty si to píšeš? OK, dobre. Ďakujem pekne, takže keďže neprešiel tento návrh pozmeňujúci, dávame hlasovať o prvom návrhu, ktorý predkladal pán Černák, poslanec. A návrh na uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje
Poriadačnú smernicu OS 04, zásady odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Žarnovici a členov stálych komisií. Nech sa páči, hlasujeme o tomto návrhu uznesenia. Že vlastne traja sú proti. Katka, Peťu, jeden, druhý. A ostatní sú za. Môžeme pokračovať? Prešli sme bodu 6. Návrh 7. vydania organizačnej smernice zásady pre činnosť odmeňovania paušálne príspevky členov SPOZu. Pani vedúca oddelenia kultúry, Nadia Štorko, nech sa páči, máš slovo, je to tvoj materiál. Organizačná smernica OS 03 zásady pre činnosť, odmeňovanie a paušálne príspevky členov SPOZ upravuje činnosť zboru pre občianske náležitosti, výšku, pravidla financovania a poskytovania odmien a paušálnych príspevkov členov SPOZ. SPOZ je neoddeliteľnou súčasťou fungovania mesta, poskytujúc obyvateľom mesta služby ako napríklad spojené s obradom uzavretia manželstva, pohrebu, prijatia jubilentov a iné slávnostné podujatia, ktoré máte priamo v dôvodovej správe aj v organizačnej smernici. Zmeny v predkladanej smernici nastali vzhľadom na aktuálnu ekonomickú situáciu, neustály rast cien, nadväzujúca potreba prispôsobovania platov a tým udržania osôb vykonávajúcich činnosť SPOZ, čo priamo súvisí aj s fungovaním SPOZu. Konkrétne zmeny nastali v paušálnom poplatku na úhradu zvýšených nákladov spojených s poskytnutými službami v súvislosti s obradom uzavretia manželstva mimo úradne určenej miestnosti z 170 na 250 eur. Ďalej nastali zmeny vo výške paušálneho príspevku na úpravu zovňajšku a oblečenie pre voleného funkcionára znížená z 10% na 9%. Ďalej tam nastali zmeny vo výške odmeny za účasť a organizačnú prípravu sobáša, pohrebu a iného slávnostného podujatia. Odsek 2 výška odmeny osobám vykonávajúcim činnosť SPOZ na základe dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. Presne sú tam vlastne vypísané položky, ktorých sa to týka, aj vlastne tá zvýšená suma. A takisto nastali zmeny aj vo výške sumy nákupy darčekov a kvetov. Pripomienky z vašej strany k tomuto návrhu neboli. Ja otváram rozprávu k tomuto materiálu, nech sa páči. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozprávu, dávam hlasovať. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje smernicu, tak ako je uvedené v texte, zásady pre činnosť odmeňovania a paušálne príspevky členov SPOZu. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom číslo 7, návrh na zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 48 z roku 2019, 22.2019. Pani vedúca, výška materiály. Znenie uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 48 2019 20. februára 2019 sa v aktuálnom upravenom znení nachádza v organizačnej smernici, teda už v schválenej OS 03 zásady pre činnosť, odmenovanie a paušálne príspevky členov SPOZ, konkrétne článok 3 odsek 1 písmeno B, C, D. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak nikto nič nemá, končujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zrušenie uznesenia, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti. Nezaneželá hlasovania. Pod bodom číslo 8 máme návrh smernice štatút mestského periodika Žarnovický občasný. Pani vedúca, kultúr, nech sa páči. Štatút mestského periodika Žarnovický občasník bol schválený mestským zastupiteľstvom Žarnovici dňa 16. júna 2021 uznesením číslo 73/2021. Navrhované zmeny sú predkladané vzhľadom na nastavenie univerzálnych podmienok organizačných zásad vydávania a distribúcie mestského periodika. Zmeny sa týkajú vydavateľských podmienok, upresnenia maximálneho počtu strán, a to na 20 z dôvodu nastavenia ceny tlače na príslušný rok. Zmena nastala aj pri stanovení maximálneho počtu členov redakčnej rady Žarnovického občasníka, a to vzhľadom na možné personálne zmeny. Úprava nastala aj v doplnení distribúcie periodika, a to bezplatne do všetkých domácností mesta a jeho prímestských častí, a to do ďalších miest určených vydavateľom periodika. Doplnená bola informácia, že periodikom je zverejňované aj v elektronickej forme na webovom sídle vydavateľa. Zmena nastala aj v oprávnení vydavateľa rozhodnúť o forme distribúcie, a to vzhľadom na ekonomickú situáciu. Žarnovický občasník je aktuálne distribuovaný štvrťročne bezplatne do každej domácnosti v meste Žarnovica a jeho prímestských častí. Ide o tzv. Službu občanom, kedy všetky náklady znáša vydavateľ, teda mesto, mestské noviny sú nepredajné.
Mesto Žarnovica zrušilo podnikateľskú činnosť na predaj mestského periodika, pretože bola stratová. Mesto, teda vydavateľ, nevyberá poplatky za reklamu a inzerciu. Vzhľadom na tieto skutočnosti nastali zmeny v predkladanom štatúte, z ktorého boli vyňaté informácie o reklame, inzercii, cenách a príjmoch. Podnety na tento návrh štatúta som dostala od pána magistra Bakoša, ktoré boli aj zapracované, potom prejednané na pracovnom stretnutí a teda opätovne zapracované v predkladanom návrhu. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nech sa páči, kolegovia poslanci. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam hlasovať. Návrh na uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje smernicu štatút mestského periodika Žarnovický občasník. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Pod bodom číslo 9 máme odvolanie a menovanie členov redakčnej rady mestského periodika Žarnovický občasník. Pani vedúca, nech sa páči. Redakčná rada pozostáva z maximálne 5 členov a tvoria ju zamestnanci mestského úradu a poslanci v mestskom zastupiteľstve. Je poradným orgánom zodpovedného redaktora zriadená za účelom skvalitnenia periodika. Zodpovedá za vyváženosť, objektívnosť a obsahovú kvalitu periodika. Členov redakčnej rady vymenúva a odvolá mestské zastupiteľstvo na návrh primátora. Zmeny v zložení členov redakčnej rady nastali z dôvodu personálnych zmien na Mestskom úrade Žarnovica a v Mestskom zastupiteľstve Žarnovica. Týkajúce sa vlastne členov redakčnej rady pani inžinierky Aleny Kazimírovej a inžinierky Moniky Šmudrkovej a rovnako navrhovaných nových členov redakčnej rady Žarnovického občasníka pána magistra Vladimíra Černáka a pani magistry Lenky Štrbovej. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. A nikto nič, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje odvolaných nasledovných členov redakčnej rady Žarnovického občasníka Kazimírovu Alenu a Moniku Šmondrkovú. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vymenovanie nových členov redakčnej rady Žarnovického občasníka magistra Vladimíra Černáka a magisterku Lenku Štrbovú. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Pod bodom 10 máme zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 1 tohto roku prvé, predkladá vedúca ekonomického oddelenia pani Budinská, nech sa páči. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh rozpočtového opatrenia číslo 1 na rok 2023. Zverejnenému návrhu rozpočtu boli doručené, alebo boli k nemu tri pripomienky. Jedna bola opraviť chybu z mojej strany, chybu v písaní v podprograme 8.7 neštátne školské zariadenia. Pôvodná suma rozpočtu je uvedená v návrhu 22 789 000, schválený rozpočet je 38 500. Ospravedlňujem sa. Druhá pripomienka zo strany pani vedúcej oddelenia správy majetku inžinierky Kopernickej zabezpečiť finančné krytie na úhradu výdavkov za účelom vysporiadania pozemkov pod miestnymi cestami v zmysle zámeru schváleného uznesením číslo 115 roku 2022 z mestského zastupiteľstva zo dňa 28.9.2022. To je vlastne tá zámena, čo ste schvaľovali dnes. A z mojej strany ešte zapracovať do návrhu rozpočtu, teda opatrenia, rozpis rozpočtu na prenesený výkon štátnej správy v zmysle doručených oznámení pre rok 2023. Tieto prostriedky on beriete na vedomie, lebo oni sú účelovo určené. Som ich zapracovala ešte do tohto návrhu postupne, ako chodia oznámenia. Čiže tak, ako je uvedené v materiáli, v bežných príjmoch, hlavne, okrem teda toho, že boli zapojené zostatky prostriedkov z predchádzajúceho roku, ktoré budú vylúčené v záverečnom účte, tak je taká zmena na položke 110 výnos daní z príjmov poukázaný územnej samospráve, je to hlavný príjem rozpočtu mesta a oproti schválenému rozpočtu vzýšla prognóze, ktorú zverejnilo ministerstvo financií až v januári 2023. Suma nižšia o 27 tisíc aj 80 eur, čiže toto ponižujeme. A zároveň, keďže ponižujeme príjmovú časť, na zabezpečenie vyrovnanosti rozpočtu uberáme aj v bežných výdavkoch
mesta, a to v podprograme 8.8 dotácie športovým klubom a kultúrnym spoločenským inštitúciám, rozpočtované bežné výdavky na rekreačné a športové služby vo výške 25 000 a na funkčné klasifikácie náboženské a iné spoločenské služby vo výške 2 080 €. Ďalej je potrebné teda upraviť bežné príjmy podľa tých prenesený výkon štátnej správy, a to podľa oznámení, hlásení pobytu občanov a registra obyvateľov, registra adries, starostlivosti o životné prostredie, matriku na úseku školstva. Je to normatív pre základnú školu, nenormatív vzdelávacie poukazy, asistent učiteľa, pohybové aktivity, lyžiarsky kurz na žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia. Tieto dotácie, ako som povedala, sú účelovo určené a vlastne beriete len na vedomie. V podprograme 1.1 podporná činnosť sa zapájajú tie prostriedky, ktoré súvisia s prenesením výkonom štátnej správy, register obyvateľov, adrie životného prostredia, a vyrovnáva sa kód zdroja o 27 € na vzdelávacích poukazoch. V podprograme 2.1 matrika, podľa toho, ako je rozpis na matriku, a v podprograme 8.1 základná škola. Navyšuje sa rozpočet normatív o 94 195 € a nenormatívne finančné prostriedky asistent učiteľa o 8 780 €. Lyžiarsky kurz je zníženie 7 200 €, a to z toho dôvodu je aj popis na stránke ministerstva školstva, že vlastne nemajú dostatok finančných prostriedkov na toľko detí, ako si pôvodne základná škola žiadala. Takže to, čo dostanú, upravili sme to na skutočne. A na žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia je zvýšenie o 700 €, teda podľa počtu týchto žiakov. Bežných príjmov rozpočtových organizácií sa navrhuje presun finančných prostriedkov o nevyčerpané predávky na potraviny od strávníkov 31.12.22. A to v zariadeniach školského stravovania znížia sa príjmy v základnej škole a materskej škole, a tieto zostatky sa presúvajú do príjmových finančných operácií mesta aj do výdavkovej časti mesta v podprograme 12.4 príspevky hmotnej núdzi, nakoľko teda na základe zúčtovania so štátnym rozpočtom sa musia vrátiť do štátneho rozpočtu. Okrem vyššie, teda tohto uvedeného presunu, čo som povedala, sa navrhuje zapojiť účelovo určené finančné prostriedky nevyčerpané k 31.12. Sú to zostatky z preneseného výkonu štátnej správy na školstvo, základná škola Fráňa Krála. Potom je to prostriedky na referendum, keďže sa konalo v januári 2023, boli poskytnuté na účet mesta ešte v decembri roku 2022. Nevyčerpané finančné prostriedky z vyúčtovania spoločného stavebného úradu od obce Píla je preplatok 194 € a tieto sa musia vrátiť, čiže zapájajú sa vo výdavkovej časti do 1.1. a nevyčerpané finančné prostriedky predávky na energie od nájomníkov v bytových domoch, v bytovej jednotke v areáli mestského športového areálu a od lekárov v Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti, tak ako je uvedené v materiáli, v takých výškach, a budú zapojené teda aj do výdavkovej časti. V programe 11 budú prostriedky podľa bytových domoch od 11.1 až po 11.5 podľa jednotlivých bytových domov. Správa športového areálu, tam bude bytová jednotka, mestský športový areál, a od lekárov v podprograme 15.1 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Ďalej sa tie zostatky zapája sa do rozpočtu v príjmových finančných operáciách, suma 3 240 €. Bol to príjem z predaja pozemkov v roku 2022, a keďže vklad do katastra nehnuteľností bol zrealizovaný až v januári 2023, takže musíme ich vykázať ako zábezpeku,
a môžu sa preúčtovať až alebo respektíve mohli sa preúčtovať až v mesiaci január, čiže tieto prostriedky by boli prebytkom rozpočtu roku 2023, pokiaľ nebudú použité, ale zároveň teda vzhľadom na zapracovanie pripomienky pani inžinierky Kopernickej z týchto prostriedkov navyšujeme v kapitálových príjmoch sumu 1250 eur a vo výdavkoch pod programe 5.2 správa a údržba miestnych komunikácií na úhradu za účelom vysporiadania pozemkov pod miestnymi cestami v zmysle schváleného zámeru, to zámena pozemkov, čo je vysporiadanie na základe uznesenia. Ďalej sa presúvajú finančné prostriedky, a to z podprogramu 8.8 z dotácií 10 000 boli určené na požiarnú ochranu, keďže sa mení spôsob financovania DHZ Žarnovice, tak sa presúvajú v plnej výške do podprogramu 3.1 požiarná ochrana. Z podprogramu 8.8 po znížení od podielovej dane ešte tam zostala čiastka 2920 eur, zostala, potrebujeme tieto prostriedky použiť, a to v podprogramu 1.1, tak ako je uvedené v materiáli, vo výške 900 eur na pokrytie výdavkov v súvislosti s revíziou poplašného zariadenia v budove mestského úradu, je potrebné vymeniť niektoré snímače pohybu. Do podprogramu 8.7 štátne školské zariadenia 1150 eur, aby bolo zabezpečené dostatočné finančné krytie v zmysle prognózy podielovej dane pre rok 2023 na splnenie zákona o financovaní škôl pre cirkevnú základnú školu Andreja Kmeťa na území mesta Žarnovica. Tu by som chcela len povedať, že v pôvodnej zmluve, respektíve terajšej zmluve platnej, je suma schválená, podpísaná 38 148 eur v zmysle prognozy zverejnenej na rok 2023, to vychádza suma 39 510 eur aj 20 centov, keďže v zmysle zákona o financovaní škôl musíme dať tomuto zariadeniu 100% príjmu, ktorý dostaneme v podielovej dani na cirkevné zariadenie, alebo teda respektíve neštátne, ktorého mesto nie je zriadovateľom. Chcem len podotknúť, že keďže som sa rozhodla ukončiť pracovný pomer s mestom Žarnovica, nie je urobený dodatok k zmluve s cirkevnou školou, nakoľko teda prognoza sa vyvíja a bude to asi lepšie, aby nebolo veľa dodatkov v zmluve po každej zverejnenej prognoze, lepšie upraviť pol roku. Len kvôli tomu je to rozpočtové opatrenie, aby tie finančné prostriedky boli v rozpočte kryté. Lebo tá prognoza je daná a v zmysle zákona musí byť poskytnutý 100% príjmu v podielovej dani, musí byť poskytnuté neštátnemu zariadeniu. Čiže aj keď je zmluva momentálne na nižšiu sumu, to neznamená, my to finančné krytie v rozpočte proste musí byť, lebo ten dodatok bude musieť byť. Keby sa aj výška prognozy nezmenila, že zostane podielová daň takto do konca roka, tak musí sa ten dodatok uzavrieť na tú skutočnú zmluvu. Sumu. Zmluva na skutočnú sumu, ktorá príde v podielovej dani. No a ďalej sa presúva, ešte potrebujeme vykryť do podprogramu 12.4 príspevky hmotnej núdzi vo výške 870 eur, aby sa zabezpečilo finančné krytie na výdavky zriadovateľa na stravovanie detí na žiakov z rodiny hmotnej núdzi, nakoľko teda výška poskytnutej dotácie zo štátneho rozpočtu je 30 € na dieťa a nepokrýva na základe schválených nových finančných pásiem, nepokrýva sumu hodnoty stravy. Do zákona je povinný zriadovateľ tieto prostriedky uhradiť za tých občanov, alebo za tých detí, tých strávnikov, ktorí sú občania hmotnej núdzy. Ešte som chcela povedať pri tomto, toto by bolo všetko, čo sa týka k rozpočtovému opatreniu, len som chcela povedať, keď som hovorila o tom financovaní škôl, že cirkevná škola na základe zmluvy je vyčlenená z BZN mesta. Len som chcela upozorniť zastupiteľstvo na to,
vás, že vo VZN na poskytnutie finančných prostriedkov na prevádzku je suma, ktorú dostane mesto vo výške 40%, čo je podľa prerozdelenia výnosu podielovej dane. Skutočný rozpočet týchto zariadení, respektíve potreba týchto zariadení je vyššia, ako je uvedené vo VZN. Čiže keby sa náhodou stalo, že sa bude krátiť rozpočet, že finančná situácia mesta bude taká, že bude fakt sa musieť ponižovať, aby sa neprihliadalo na to, že takáto suma je vo VZN na jedno dieťa, lebo tá suma nepokrýva potreby pri zariadení. Tá suma je len z toho dôvodu, že vy keď schválite zníženie rozpočtu, automaticky by musel ísť dodatok k VZN. Čiže VZN-ko je dané na hranicu 40% výnosu. Pokiaľ budete znižovať teraz, keďže je tá suma schválená vyššia, vyššie môžete ísť, ale ako náhle pôjdete nižšie, musí ísť dodatok k VZN, pokiaľ by sa znížilo pod túto hranicu, čo je vo VZN. Ale je to tá minimálna hranica, ktorú mesto dostane v podielových daniach a nepokrýva potreby jednotlivých zariadení. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, nech sa páči. Na pracovnom stretnutí Radim Vojtko požiadal, dneska tu nie je prítomný, tak to požiadam v jeho mene, aby niekto kompetentný vyslovil, prečo sa siahalo na plánovanú dotáciu pre športové kluby. Nech sa páči, pani vedúca. Kvôli tomu, že teda rozpočet, schválený rozpočet nepokrýva potreby mesta. Jednak čo sa týka energií, lebo zálohy sa musia platiť bez ohľadu na to, že sa kalkuluje s tým, či príde preplatok alebo nepríde preplatok. Tá záloha musí ísť taká, aká príde faktúra a tie prostriedky musia byť zabezpečené v rozpočte. A pokiaľ, ja som to hovorila aj na pracovnom stretnutí, že pokiaľ to bude možné, tak je možné naviesť pri záverečnom účte tieto prostriedky, nakoľko teraz platí, že v zákone o rozpočtových pravidlách, že sa môže použiť aj zdroje rezervného fondu na krytie bežných výdavkov. Čo nie je teda nejaké šťastné riešenie pre mesto, lebo tým pádom sa upracujete o investičné akcie, upracujete finančné prostriedky mesta, jednoducho sa prejedia v úvodovkách. Dobre. Záverečný účet mesta sa schváluje v 6. mesiaci? V 4. mesiaci? Ja len doplním toľko, že vlastne potom záverečno, potom apríli, určite si tomu ešte sadneme a tie dotácie, keď aj boli v minulosti, tak sa nedávali sa v prvom pol roku, to skôr išlo v tom máji, júni, keď sa už tie peniaze ukázali, tie finančné prostriedky, ako sú na účte, ako sú aj našetrené. A podľa toho sadneme a dohodneme sa. Problematike rozumiem, len požiadal, aby sa im to vysvetlilo. Týmto organizáciám alebo spoločnosťam, ktoré tu vykonávajú nejakú záujmovú činnosť a boli zvyknutí na to, že dostali nejaké dotácie, aby aspoň v tichosti dúfali, že niečo dostanú. Určite vieme sa im komunikovať a budeme to riešiť tak, ako som povedala, máji. Katka Šmudáková. Lebo sme to riešili už aj na tom pracovnom stretnutí a tam sme požiadali, aby im to bolo komunikované. Som a ja čakala, že to bude možno do toho zastupiteľstva, aby sa vedelo. Dnes z mojich informácií minimálne traja zo zástupcov športových klubov, ktorí aj žiadali o dotáciu, o tomto nevedeli. Tak a bavili sme sa teda o nejakom, vieme riešenia, vieme, že rozpočtové zmeny sú žiaduce a nevyhnutné, hej, treba s rozpočtom pracovať, ale len z tohto dôvodu tiež ja budem možno hlasovať tak, ako budem hlasovať, lebo si myslím, že bolo treba im to korektne odkomunikovať už možno po tom pracovnom stretnutí, tak ako sme viacerí žiadali. Mám otázka, tak či dokomunikovať mestského úradu v takom duchu, že sa bude takéto prijaté toto opatrenie. Že po zastupiteľstve, keď sa vlastne prijde to rozpočtové opatrenie, tak sme hovorili, že aj do budúcna budeme musieť jednoducho odpísať, len mysleli sme odpísať, hneď zavrhnúť aj minulosti, hneď zavrhnúť žiadosť, zamietnúť,
ale z toho dôvodu, že teda nevieme, aká je situácia v máji, v júni, ako to bolo aj po minulé roky. Takže dneska nehovoríme, že nebudú, aj keď teda na dotácie nie je právny nárok, že uvidíme teda, aká bude situácia finančná, ale určite nebude to tak, že nevieme s nimi komunikovať. Pani vedúca, nech sa páči. Povedať toho, čo som povedala aj na pracovnom stretnutí, že teda na základe tých žiadostí podľa súčasne platného VZN mesta je mesto povinné teda odpovedať a musí odpovedať im písomne, len ja nie som oprávnená osoba kolegovi určovať úlohy. Neviem, či sa mu táto informácia dostala, že to má, ale chcela som len povedať, že budú tam aj takí, že nie všetci tí žiadatelia spĺňajú podmienky na poskytnutie dotácie. Sú také, ktoré mali nevysporiadané záväzky v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách, o majetku obci i mesto jednoducho tú dotáciu nebude môcť poskytnúť. Ja doplnila informáciu, že ako odišla inžinierka Hlinková, tak dotácie prešli pod projektového manažéra, to znamená, že minulý rok bol riešený na ekonomickom úseku. A ja budem na tom trvať jednoducho, aby sme sa stretli s tými ľuďmi a vysvetlili im to, alebo teda nie, že dávame nádej, aby jednoducho možno počítali alebo nepočítali, ťažko povedať dneska, ale v januári je veľmi rýchlo hovoriť o tom, že koľko im dáme peniazy. A keď im dneska odpíšeme, že jednoducho nie, a možno, že situácia v máji bude iná, ale určite je tam aj také, sú tam veci, čo mi hovoril kolega Hudec, že nie všetci doložili tak žiadosť, ako by mala, takže on bude s nimi komunikovať. Toľko k tomu moje strany. Skôr tam išiel otázku, či si nemohol skôr komunikovať s tými zástupcami tých sportových združení, že takéto niečo pripravuje, takéto nejaké opatrenia, aby teda boli očakávaní, že neboli zaskočení? Pán kolega poslanec, januári sme nikdy ešte neriešili dotácie, vždy sme riešili dotácie ten maj, jún. Ono je to veľmi rýchlo po novom roku riešiť, keď máme je účet je nula, ekonomický úsek je tu vedúca, nech sa páči, chceš povedať niečo k tomu? Ja som chcela len povedať ešte, čo sa týka k peniazom, keďže, ako som povedala, že som sa rozhodla a už tu nebudem, keď sa bude schváľovať záverečný účet, ale chcem vás len upozorniť na to, že k 31.12. bolo na účte rezervného fondu suma peňazí 352 806 eur aj 48 centov. Rozpočet na rok 2023 je schválený na sumu 564 000 aj 70 eur. Čiže treba z prebytku rozpočtu bude potrebné ešte doplniť túto sumu o 211 263,52 vám rovno odíde, že už máte zarozpočtované na kapitálové výdavky. A zostane vám, keďže suma, ktorá tam pôjde z vratiek z Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti a to, čo bolo použité v roku 2022, kvázi požičané, na základe uznesenia zastupiteľstva je suma 271 378, zostane v rezervnom fonde suma 60 114 eur aj 62 centov. Toto máte železnú rezervu na havarijné situácie mesta, respektíve na nejaké aktualizácie rozpočtov, čo som hovorila aj o Kaštieli, že už teraz je na Kaštiel, pokiaľ by prešla výzva a schválite podpísanie zmluvy a budete chcieť realizovať ten projekt. A ten rozpočet je už takmer o 20 000 bol vyšší už pri schváľovaní rozpočtu. Tak by vám tu z týchto 60 000, keď už 20 vezmete na Kaštieľ, zostane vám na havarijnú situáciu 40 000 pre mesto. Čo sa týka zapojenia bežných, tam je 197, myslím, až si dobre pamätám, čo by sa teda mohlo zapojiť do bežného rozpočtu, ale to sú len prostriedky, ktoré momentálne v tom rozpočte chýbajú. Keď možno aj nie je plná výška, ale chýbajú, takže vám zostane minimálna rezerva rezervná fonda. Ja som tiež bola na komisii, ja vôbec nespochybňujem, že situácia je vážna, možno bude vážna aj naďalej. Je treba fakt robiť zmeny rozpočtové. To tiež nespochybňuje nikto, všetci vieme, zákon o rozpočtových pravidlách nepustí. Ide skôr o to, aby bolo korektne a včasne komunikované so zástupcami klubov, že možno
alebo je vysoká pravdepodobnosť, aj keď to dneska schválime v tom rozpočtovom opatrení, že nedostanú žiadne dotácie. Ide mi o tú včasnosť komunikácie a tú korektnosť toho, že teda áno, situácia je vážna, takto sa to vyvíja, ale... Ja som to isté myslel. Nespochybňujeme vážnosť situácie. Nikto. Vieme, že na to nie je právny nárok na dotácie. Vieme, že... Lebo samozrejme sa budú množiť potom otázky od zástupcov športových klubov, ako to mesto mieni kompenzovať. Ja apelujem na zodpovednosť, takisto všetci vedia, ako to funguje. Mesto nie je povinné financovať šport. Hej. Suplujeme to za štát, hľadáme zdroje, ale ide o tú, naozaj o tú včasnosť komunikácie s tými zástupcami klubov. Áno, tam nie je, ale to šlo, ktoré tu tam sú aj kultúrne. Aj kultúra, samozrejme, aj kultúra. Mi to je jasné. Ešte niekto niečo do rozpravy? Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1, tak ako bolo predneslo jedné vedúcou ekonomického úseku. Nech sa páči, hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prešli sme k bodu 11. Koncepčné zámery rozvoja škôl a školských zariadení zadateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Koncepcia rozvoja materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Žarnovica. Materiál predkladá pani riaditeľka materskej školy, pani magistra Antalová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dovolte mi, aby som aspoň stručne predstavila koncepciu rozvoja materskej školy na roky 2023 až 2026. V prvej časti máte základné údaje o materskej škole. Druhá časť sa venuje východiskám koncepčného zámeru rozvoja materskej školy. Tieto východiská sú koncipované v duchu tvorivo-humanistickej koncepcie z pohľadu pedagogiky. Sú tam rozpracované alebo spomenuté aj hlavné legislatívne východiská. Našim vlastne cieľom je vytvárať podmienky pre stimuláciu komplexného rozvoja osobnosti dieťaťa, ktorá bude rešpektovať jeho potreby a individuálne rozvojové možnosti, predovšetkým, aby sme boli školou orientovanou na dieťa. V treťom bode máme zameranie materskej školy. Naša materská škola má rozpracovaný školský vzdelávací program Ravenisko, ktorý je zameraný na environmentálnu výchovu. Máme rozpracovaný projekt, aby kvitli kvety, aby rástli stromy a aby neodleteli vtáci. Dovolte mi aj, aby som touto formou tu poďakovala občanom nášho mesta, pretože sme sa teraz umiestnili na prvom mieste v projekte Tesco. Vy rozhodujete, my pomáhame. Finančné prostriedky budú vlastne rozdelené na zakúpenie učebných pomôcok a skvalitnenie exteriéru materskej školy, kde budeme posunúvať vlastne poznatky o prírode, ochrane a starostlivosti o ňu. V štvrtom bode máme vlastne analýzu súčasného stavu. V školskom roku 2022-2023 máme v materskej škole 169 detí, pričom 128 detí je umiestnených na ulici Andreja Sládkoviča, kde máme 6 tried a dve triedy sú na elkovaných triedách Petra Jelenického, kde máme 41 detí. V školskom roku 2022 až 2023 realizujeme aktualizačné vzdelávanie pre všetkých pedagogických zamestnancov v súlade s legislatívou s názvom Podpora pedagogických a odborných zamestnancov pri realizácii inklúzie prostredníctvom eliminácie stresu a záťažových situácií. Naďalej pokračujeme v projekte Pomáhajúce profesie v edukácii materskej školy 2. Čo sa týka cieľov koncepčného zámeru, tie ciele som rozpracovala do nasledovných oblastí. Ciele súvisiace so zameraním a víziou. Tam sú podrobne podpísané aktivity, návrhy aktivít. Začali sme aj spoluprácu s projektom Najbohatšie ekosystémy planéty Zem. V forme prezentácie materskej školy sú tam navrhnuté a podobne. Potom sú to ciele súvisiace s pedagogickým riadením, z oblasti personálneho riadenia a ciele v oblasti materiálno-technického zabezpečenia, kde spomeniem aspoň niektoré. Je tam napríklad postupná výmena interiérového vybavenia v jednotlivých materských školách, úprava exteriéru v súlade s environmentálnym zameraním materskej školy.
V šiestom bode máme akčný plán realizácie koncepčného zámeru. Tam sú termíny a plán realizácie tohto zámeru. V siedmom bode máme hodnotenie efektivity realizácie. Efektivitu vlastne realizujeme alebo sú konkretizované v cieľoch v ročnom pláne materskej školy, ako aj na zasadnutiach pedagogickej rady. Ďakujem za slovo. Otváram k tomuto materiálu, mi sa páči, kolegovia a poslanci. Máte nejaké otázky na pani riaditeľku? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje koncepciu rozvoja materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča Žarnovica na obdobie 2023-2026, tak ako vám bola predložená v materiáloch. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Pod bodom 12.1 je odvolanie delegovanie zástupcu riaditeľa mesta Žarnovica do rady školy pri základnej škole na ulici Hrania Kráľa. Materiál predkladám ja. Ide o to, že tým, že ukončí pracovný pomer inžinierka Milana Budinská a vracia sa po materskej dovolenke inžinierka Svetlana Škodová, dávam návrh na uznesenie na odvolanie, keďže podľa príslušného zákona členmi rady školy a školské zariadenia sú delegovaní zástupcovia zriaďovateľa. Delegovanými zástupcovia sú poslanci a zástupcovia mesta. Pani Budinská a pani Škodová sú zástupcovia mesta, tým pádom rada školy by mala mať 5 až 11 členov, v základnej škole 11 členov, za ustanovanie rady školy zodpovedá zriaďovateľ. Takže otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nikto nemá iný návrh, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo odvoláva z rady školy pri základnej škole Hrania Kráľa Žarnovica inžinierku Milenu Budinskú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Nech sa páči, hlasujem o tomto uznesení. Všetci sú za, ďakujem pekne, nikto nie je proti, nikto nedržal hlasovania. Druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do rady školy pri základnej škole na ulici Hrania Kráľa Žarnovica inžinierku Svetlánu Škodovú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, všetci sú za. Pod bodom číslo 12.2 máme odvolanie a delegovanie zástupcu zriaďovateľa mesta Žarnovica v rade školy pri materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča Žarnovica. Materiál predkladám ja. Takisto, ako som povedala v predošlom bode, podľa príslušných ustanovení zákona zriaďovateľ odvoláva a schvaľuje, deleguje aj za mesto zástupcov do rady školy. Takže tiež tu máme ten istý prípad, že pani Žia Budinská ukončuje pracovný pomer, vracia sa po materskej inžinierka Škodová. Tým pádom dávam tento návrh, aký je predložený a otváram tomu do bodu diskusiu. Keď nikto nič nemá, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo odvoláva v rady školy pri materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča Žarnovica inžinierku Milenu Budinskú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Dávam hlasovať. Ďakujem pekne. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto nezdržal hlasovania. Druhé uznesenie je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do rady školy pri materskej škole Sládkoviča Žarnovica inžinierku Svetlánu Škodovú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Pod bodom 12.3 máme odvolanie a delegovanie zástupcu zriaďovateľa mesta Žarnovica v rade školy pri základnej umeleckej škole ulica Dolná Žarnovica. Materiál predkladám takisto ja. Tu je návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva z rady školy pri základnej umeleckej škole inžinierku Evu Hlinkovú, zástupkyňu mesta Žarnovica, ktorá ukončila pracovný pomer, a navrhujeme a delegujeme schváliť pani magistru Michailu Vočkovú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Dôvodové správy je uvedené tak, ako tie predošli v dôvodových správach a bodoch, čo sa týka stanovenia členov rady škôl, 5 až 11 členov. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Keď nikto nič nemá, ďakujem pekne, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo odvoláva z rady školy pri základnej umeleckej škole inžinierku Evu Hlinkovú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, že si sú za, nikto nie je proti, nežal hlasovania.
Druhé uznesenie Mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do Rady školy pri Základnej umeleckej škole v Žarnovici magistru Michailu Vočkovú, zástupkyňu mesta Žarnovica. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, kto nie je proti, kto sa držala hlasovania. Prešli sme pri novej bodu 13 a je to správa hlavnej kontrolovky mesta Žarnovica o výsledkoch kontrol. Pani hlavná kontrolovka, nech sa páči, máš slovo. Takže v predchádzajúcom období som ukončila tri kontroly a poslala zastupiteľstvo. Prvou kontrolou bola kontrola dodržiavania a uplatnenia všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem mesta pri poskytovaní účelových dotácií rozpočtu mesta. Kontrola bola vykonaná na zakontrolované období roku 2021. V kontrolovanom období mesto poskytlo dotácie o výške 43 050 eur. Boli poskytované v prvom rade na podporu športu, ďalej kultúry a sociálnu oblasť. Čo sa týka športu, tam bola podpora o výške 25 100 eur. Mesto nemá vypracovať, pri kontrole bolo zistené, že mesto nemá vypracovať koncepciu rozvoja športu, čo nie je v súlade s paragrafom 64 zákona o športe. Ďalej, čo sa týka podpory kultúrnej oblasti, tu rovnako aj PASR mesta na roky 2021-2027 konštatuje, že chýba, a teda absentujú niektoré koncepcie rozvoja mesta, ako je aj koncepcia rozvoja kultúry. Čo sa týka oblasti sociálnej, tu boli nadefinované a teda poskytovaná podpora dvom subjektom, medzi ktorými bol aj DHZ, čo sa skôr dá považovať za inú vedno-prospešnú činnosť, ktorá je poskytovaná občanom mesta. A celková podpora týchto dvoch inštitúcií bola 11 500 eur. Čo sa týka poskytnutia a vyúčtovania dotácií, nezistila som porušenie zákona zo strany zamestnancov mesta. V kontrole však boli zistené ďalšie teda nezrovnalosti, a to bolo, že neboli realizované ustanovenia odseku 5 a 7 počas covidového obdobia, a to je vlastne v postupe mesta prerokovanie dotácií v komisiách, a na základe tohto prerokovania mali byť v komisiách stanovené uznesenia. Aj napriek teda tej komplikovanej situácii, ktorá nedovolovala stretávania teda realizáciu komisií, tak musím tu konštatovať, že uvedený postup je porušením vlastného nariadenia mesta. Čiže v prípade, že bude tento predpis mesta upravovaný, je potrebné myslieť aj na situácie, v ktorých sa nie je možné rokovať komisiám, čo už teda v predchádzajúcom dobi boli zmeny rokovacieho poriadku komisií aj nejaké možnosti rokovania perola. Ďalej, všeobecne záväzné nariadenie definuje výnimky v postupoch, a to je pri doručení žiadosti v neskôršom termíne, ako je stanovená v nariadení, teda v nariadení obvyklý termín vykladania žiadosti o dotácii stanovený 31.10. A nie sú tu bližšie špecifikované dôvody, pre ktoré je možné akceptovať takéto neskôršie podanie žiadosti. Dáva to teda priestor na subjektívne posúdenie, nakoľko takáto žiadosť potom nie je posudzovaná v komisii. Rovnako sú na subjektívnom posúdení mesta založené výnimky ustanovené v článku 5 odstavec 8 a 10 všeobecne záväzného nariadenia. Konštatujem, že všeobecne záväzné nariadenie ani nevnútorný bez predpis neobsahuje kritériá pri rozdeľovaní finančných prostriedkov mesta. Ďalej som sa v kontrole venovala aj výkonu administratívnej finančnej kontroly a základnej finančnej kontroly dotácií. V tejto oblasti som nezistila porušenie, avšak rovnako ako v už iných kontrolách musím konštatovať, že máme aktuálnu vnútornú smernicu o finančnej kontrole.
Na základe všetkých tých nedostatkov, ktoré som menovala, boli mnou odporúčané v správe o výsledku kontrolu následovného odporúčania prehodnotiť a zmeniť znenie všeobecne záväzného nariadenia mesta o poskytovaní dotácie z rozpočtu mesta, vypracovať koncepciu rozvoja športu v podmienkach mesta a ďalšie strategické materiály, prijať kritériá pre pridelenie finančných prostriedkov a štvrtým odporúčaním je prijať a zverejňovať na webovom sídle kritériá na posúdenie žiadosti o poskytnutie dotácií, zoznam žiadateľov, ktorým bola alebo aj nebola dotácia poskytnutá. Ďalej som v predchádzajúcom období ukončila kontrolu dodržiavania povinnosti zverejňovania zmluv v centrálnom registri zmluv kontrolovaným subjektom. Bola materská škola na ulici Andreja Sládkoviča. V kontrole, ktorú som teda vykonala, bolo zistených niekoľko nedostatkov. V troch prípadoch boli dodatky zmluvám a vlastne informácia o nich bola zverejnená čiastočne. Nepresná informácia o výške sumy, ktorá bola predmetom dodatkov, bola v troch prípadoch. Povinná osoba bezodkladne nezverejnila dve zmluvy, čo teda nie je v súlade so zákonom 211. Dodatok neobsahoval identifikáciu zmluvných strán a osôb, ktorých zastupili dodatok uzatvorený. Nebola zverejnená jedna zmluva, aký nebolo dodržané ustanovenie paragrafu 5a odstavec 6 zákona 211 z roku 2000. Na základe týchto nedostatkov bolo kontrolovaným subjektu odporúčané zverejňovať zmluvy bezodkladne po uzatvorení, zaviesť účinný systém evidencie zmluv a ich jednotného číslovania, zasielať do centrálneho registra zmluv celú informáciu o zverejňovanej zmluve v súlade s nariadením príslušným, vykonať opravu nesprávnych a čiastočne zverejnených informácií. Ďalšou kontrolou ukončenou v predchádzajúcom období bola kontrola dodržiavania elektronického výkonu verejnej moci. Kontrolovaným subjektom bola rovnako materská škola na ulici Andreja Sládkoviča. Kontrolou boli preverené práca s elektronickou stránkou, výkon verejnej moci elektronické, teda zhotovenie elektronických dokumentov, ich autorizácia a autorizácia vyhotovenie listiny, rovnopisov, overenie stavu elektronickej schránky a adresáta. Vlastne celý proces, ktorý sa spája s rozhodovaním v súlade so zákonom o e-governmente. Pri kontrole bolo zistené vlastne jedno porušenie, a to je, že v období od 1.1.2021 do novembra 2021 kontrolovaný subjekt nevykonával rozhodovaciu činnosť v súlade so zákonom o e-governmente. Od novembra 2021 do vykonania kontroly už túto povinnosť plní. Takže aj z uvedeného dôvodu, nakoľko nie je možné ani opatrením napraviť skutočnosť, ktorá vlastne nebola v súlade so zákonom v tom predchádzajúcom období, odporúčam kontrolované subjektu, aby naďalej teda dodržiaval zákon o e-governmente pri výkone verejnej moci a v súlade s týmto zákonom aj o vykonávacími predpismi postupoval svoje činnosti ďalej. Takže toľko z toho výkonu mojich posledných kontrol. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nech sa páči, kolegovia poslanci. Inžinier Kmeď. Ja som sa len chcel pýtať, Euka, na druhej strane cituješ normu, kontrolou bolo zistené a cituješ normu všeobecné záväzné nariadenie mesta Žarnovice číslo 7/2020, číslo 106, a schválené uznesením 166 z roku 2020 a nabudlo účinnosť 1.1.2020. Myslím, že tam malo byť 2021. Ak je tam chyba, tak len takáto malá formálna vecička, aby si opravili poslanci pred hlasovaním. A v časti rôzne by som sa rád spýtal na otázky z tejto kontroly, ale nie sú to otázky, ktoré by mali ovplyvniť výsledok tejto kontroly. Ďakujem. Ďakujem.
Mi sa páči. Pani kontrolka navrhuje zmeniť znenie VZN, ktoré sa týka poskytovania dotácií a navrhuje prijať nejaké kritériá pre pridelenie finančných prostriedkov. Tak chcem spýtať, že aký bude ďalší postup Mestského úradu v tomto prípade? Keď z týchto návrhov je prihodný. Vlastne mesto na základe mojich odporúčaní prijalo opatrenia a vlastne stotožnilo sa s týmito odporúčaniami v podstate v plnej miere. Na termín dokedy? Do konca apríla. Do konca apríla. Tam bude kolega Hudec, ktorý teraz v podstate, teda môžem slúžiť na reči, bude, on vlastne dostal túto agendu, čo sa týka dotácií, takže on dostane úlohu pripraviť toto VZN a bude s vami komunikovať tak či tak pri tomto procese. Mm. Máme to ísť na zastupiteľstvo? No, uvidíme, ale v apríle to vychádza do konca apríla. No ja len doplním, že by sa to určite malo stihnúť, aj sa to stihne, my sme to preberali, neviem, či to stihnúť aj na komisii kultúry, mládeže a športu. By sme boli súčinní aj komisii. Áno, zverejnené bude aj pripomienkové konanie lehoty beža, takže bude mal radi, ak sa budete zapájať. Ak máte konkrétne dáta, že koľko z tých žiadostí bolo napríklad podaných po termíne? Momentálne nie, ja som len konštatovala ten stav, ktorý povoluje VZTN. Neviem, teda v tom kontrolovanom období nebola žiadna žiadosť podaná po termíne. Ale stať sa to môže a ja si myslím, že by mali byť minimálne, ak dovolujeme všeobecne záväzné nariadenie nejakú výnimku, malo by to byť transparentné, buď dôvod, alebo teda nie rozhodnutie jednej osoby. Súhlasíme s tým odporúčaním ohľadom tých kritérií, my sme to už komunikovali aj počas predchádzajúceho obdobia komisii, že chýbajú. Hej, zatiaľ sa to nedopracovalo, ale verím, že sa teda dojde k nejakému konsenzu v tomto. Ponúty kritériá a ten postup vlastne nie je samoučelný, pretože máme programový rozpočet. A my tým programovým rozpočtom a tými výdavkami, ktoré smerujeme do určitých oblastí, by malo byť logicky na základe nejakej koncepcie alebo to, čo chcete ako poslanci, kam by mesto malo smerovať a na akým čo by finančné prostriedky mali ísť. A v programovom rozpočte by sme aj zároveň mali vyhodnocovať, ako je plnené to, čo teda je zámerom tohto mesta. A doplňujem. Pán Zákoš, nech sa páči. Pripravuje sa momentálne koncepcia rozvoja športu v meste Žarnovica. Tu sa píše, že chýba v meste aj koncepcia rozvoja kultúry. To ako vyzerá? To je vlastne aj údaj z PHSR, keď si načítate plat na PHSR, tak to môže tam to máme. Ak sa pripravuje takýto materiál, alebo sa nebude pripravovať v rámci mesta? Ja som strategický plán, tak je si pán kultúry. Ale to je tam to rok. Mi sa páči. No, si tu šamreme. Teraz by som hlavne chcela, aby v podstate oddelenie kultúry dokončilo koncepciu športu. A my tam máme strategický plán kultúry do konca roka 2023, takže určite keď prebehnú všetky tieto veci ohľadom tejto koncepcie rozvoja športu, tak sa oddelenie kultúry pustí do tohto. Ešte niečo má k tomto materiálu? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontrol tak, ako je uvedené v texte v bode 1, 2, 3. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, kto nie je proti. Pod bodom 14 máme správu hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2022. Nech sa páči, pani kontrolórka. Takže predkladám v ďalšom bode správu o svojej činnosti za minulý rok. Materiál som rovnako ako ostatné podklady posielala, takže nebudem úplne dopodrobne rozprávať, čo je tam napísané. Podstatné je, že v minulom roku som postupovala o svojej kontrolnej činnosti na základe plánov kontrol a uznesenia zastupiteľstva 22.4.22, ktorý mi bol doplnený plán kontrol. V roku 2022 som vykonala 8 kontrol, 6 ich bolo v mestu Žarnovica a 2 kontroly rozpočtovej organizácii zriadenej mestom. Celkové na základe zistených nedostatkov z
7 tých radoch kontrol bolo navrhnutých 22 odporúčaní na zlepšenie. Čo sa týka kontrol vykonaných v mestu Žarnovica, prílož kontrola dodržiavania zákona o sťažnostiach a petičnom práve. V priebehu kontroly bola táto kontrola rozšírená o overenie plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov, ktoré boli zistené v kontrole s rovnakým predmetom v predchádzajúcom roku. Kontrolou neboli zistené porušenia a zároveň bolo konštatované splnenie opatrení prijatých na nápravu nedostatkov. Správa bola predložená na februárovom zastupiteľstve. Ďalšou kontrolou bola kontrola dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Vlastne túto kontrolu vykonávame z dôvodov povinnosti hlavného kontrola vyplývajúcich zo zákona o rozpočtových pravidlách. Jedná sa o stav a vývoj dlhu. Na základe zistených nedostatkov boli dve odporúčania pre mesto a správa bola predložená 27.4.2022. Čo sa týka ďalšej kontroly, bola to kontrola plnenia opatrení z kontroly vykonaná v minulom období a bola to kontrola hospodárenia s majetkom mesta, teda konkrétne uzatváranie zmluvy vzťahov pri užívaní majetku mesta. Po tejto kontrole bolo mestom prijatých 14 opatrení, z ktorých po kontrole opatrení som zistila, že splnené bolo jedno. Čiastočne sa plnilo 7 z opatrení, nesplnené boli 4 a nebolo možné overiť plnenie dvoch opatrení. Kontrolou bol zistený ďalej nesúlad s ustanovením paragrafu 7 zákona o finančnej kontrole a bola konštatovaná neaktuálnosť organizačnej smernice o finančnej kontrole. A na základe toho bolo mestu odporúčané zabezpečiť plnenie prijatých opatrení na nápravu nedostatkov a odstránenie príčin vzniku a aktualizovať vnútornú smernicu o finančnej kontrole. Správa o výsledku kontroly bola predložená na rokovanie mestského zastupiteľstva v júli 2022. Ďalšou kontrolou bola kontrola, ktorá mi bola dodatočne vlastne schválená tým samostatným uznesením, ktoré som už spomínala. Bola to kontrola realizácia užívania stavby, chodník pre peších na ulici Partizánskej. Na základe tejto kontroly boli vypracované dve čiastkové správy, a to z dôvodu toho, že prvú časť bolo treba bezodkladne ukončiť a navrhnúť opatrenia, tak aby boli realizovateľné opatrenia z rozhodnutia okresného úradu Žiar nad Hronom. Z ďalšej časti kontroly bol vypracovaný návrh čiastkovej správy. Kontrole boli preverované zaradenie majetku do užívania, financovanie líniovej stavby, účtovanie a triedenie výdavkov v rozpočtovej a klasifikácii, verejné obstarávanie líniovej stavby a kontrola zverejňovania zmluv, faktúr a objednávok. Na základe kontroly bolo odporúčaných 5 odporúčaní, ktoré tiež máte uvedené na strane 4 správy. A správa konkrétne poslankyňskému zboru bola predložená v septembri 2022. Ďalšou kontrolou bola kontrola poskytovania osobných ochranných pracovných pomôcok mestským úradom. V tejto kontrole bolo zistených niekoľko nedostatkov a prijaté 4 odporúčania, na základe ktorých boli prijaté opatrenia. Kontrola bola predkladaná v decembri 2022. A poslednou kontrolou bola kontrola dotácií, tu som vlastne predkladala na dnešnom zastupiteľstve. Rovnako boli z kontroly zistené nedostatky a 4 odporúčania, ktoré som uvedla v predchádzajúcej časti. Ďalšími dvomi kontrolami boli kontroly vykonané v rozpočtovej organizácii, Materská škola, ktoré som dnes prezentovala výsledky kontroly a teda nebudem ďalej sa rozvádzať v tejto téme. Ďalej som ešte v svojej činnosti vykonávala aj ďalšie
a to preverovala som stav a vývoj dlhu pred prijatím návratných zdrojov financovania a podmienky, či teda mesto spĺňa podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania. Stanovisko som predkladala na júnovom zastupiteľstve. Ďalej som vypracovala stanovisko k návrhu záverečného účtu, k stanovisku k návrhu rozpočtu, správu o činnosti za rok 2021 a návrhy plánov kontrolnej činnosti. V súlade s zákonom o obecnom zriadení a osobitnými právnymi predpismi vykonávam aj vlastne tú inú činnosť, jedno z nich bola teda preverovanie stavu a vývoja dlhu. A ďalšou je povinnosť hlavného kontrolora vyplývajúca zo zákona o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti, kde v obci je zodpovednou osobou a u nás je to aj za rozpočtové organizácie hlavný kontrolor. V minulom roku neboli podané žiadne námietky vlastne alebo podnety v súlade s uvedeným predpisom. Ostatné činnosti, venujem sa to vlastne aj zasadnutiu mestského zastupiteľstva a zúčastňujem sa komisie financií a správy majetku, zúčastňujem sa vzdelávacích aktivít a na zasadnutiach asociácie kontrolov územnej samosprávy s cieľom prehodovať si svoje vedomosti a vymeniať spôsobnosti s kolegami v kontrolnej oblasti. Takže to je tak skrátke moje činnosť v minulom roku. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia poslanci, nech sa páči. Môžem sa jedno pýtať, ja by som chcela k tomu bodu 1.4. Tá kontrola dodržiavania všeobecných záväzných predpisov pri realizácii a užívaní stavby toho chodníka, čo vedie k tým firmám, tak tam sa píše, že z kontroly boli vypracované dve čiastkové správy a záverom z prvej časti bolo odporúčené mestu zabezpečiť nové prejednanie. To bolo rozhodnutí okresného úradu a vlastne bolo potrebné prijať opatrenia, aby mesto konalo v tej veci rozhodnutia. Ale sa chcem spýtať, či už bolo nejaké konanie odvtedy? To vám budem vedieť povedať pani prednostka, že či nejaké ďalšie konanie, alebo v akom štádiu je momentálne táto vec. Ja by som najprv poslala pani vedúcu, aby povedala vlastne, ako to bolo s tým podnikom, čo sa týkalo z toho okresného úradu, čo bolo zrušené. A ja potom doplním ostatné informácie ešte. Okresný úrad vlastne v protokole určil, že by sa malo pokračovať v konaní dodatočným povolením stavby. Takže chystáme si materiály, aby sme mohli požiadať o dodatočné povolenie stavby. Požiadali sme o vyjadrenia orgánov štátnej správy k projektu pre dodatočné povolenie stavby a ešte všetky stanoviská nemáme. Takže keď ich budeme mať, podáme žiadosť o dodatočné povolenie. A kto vlastne stavebným úradom? Kto bude dávať dodatočné povolenie? Ďakujem. To bolo na pracovnom rokovaní, že pán Šefánka a jeho právny zástupca absolvovali sme pracovné stretnutie na mestskom úrade s tým, že vlastne on navrhoval, teda, že kompenzáciu za jeho poškodenú parcelu, podmočenú a potom ešte ďalšie, že zmeniť technické riešenie odvodňovacieho rigolu. My sme navrhli teda, že pôjdeme, že teda má posudok na to urobený, nespochybňujeme, ale navrhli sme, že teda pôjdeme na tvár miesta, mali sme ísť toho 8. a práve vtedy snežilo, takže potom volal ten právny zástupca, že preložíme to, keď už bude po zime, pôjdeme, nebránime sa tomu, ale tiež urobíme posudok, pretože sme si vysvetlili niektoré veci, že ten pozemok sa nemôže podmáčať do výšky, zo spodu hore, ale tá skôr ako z vrchu dole, teda on má naozaj. Takže to potom budem informovať, ako to dopadne, to stretnutie aj celá tá situácia. Ďakujem pekne. Pani kontrolórke, ešte máme rozprávu k tomuto bodu. Keď nie, tak uzatváram, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2022. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Bodu 15. Personálne obsadenie členov výborov mestských častí. Predkladám materiál ja.
Tak tým, že bol štatút mesta schválený, kde teda sa schválili aj povedenie výborov v mestských častiach, mám predložený návrh na uznesenie po jednotlivých častiach Žarnovickej Hute, Lukavici a Revickom Podzámčí. Kolegovia z týchto prímestských častí si navrhli ďalších členov s tým, že vlastne oprávnenia povinnosti výborov pri samospráve vzťahy a sú vlastne oprávnené štatúty mesta. Na čele výboru je predseda, ktorý je členom výboru, ktorý bol členom výboru teraz zvolený. Ja otvorím o tomuto rozpravu, ak máte ešte nejaké otázky k tomuto materiálu. Keď nikto nič utatvára na rozpravu, vlastne štatúte to bolo schválené a dáva návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schválenie za členov výboru mestskej časti Žarnovická Huta na volebné obdobie 2022-2026 okrem poslanca Jána Udičku, ktorý je vlastne ako poslancom pána Martina Jančoka, pána Lukáša Richtera. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší návrh uznesenia je mestské zastupiteľstvo schvaľuje za členov výboru mestskej časti Lukavica na volebné obdobie 2022-2026 okrem poslankyne Márie Hricovej aj Andreju Haladrínovu a pána Juraja Kováča. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. A posledný návrh uznesenia mestské zastupiteľstvo schvaľuje za členov výboru mestskej časti Revické Poznámčie na volebné obdobie 2022 až 2026 okrem poslankyne inžinierky Danieli Repiskej aj Mareka Hurtu a Miroslava Zliechovca. Poprosím vás, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal hlasovania. Prešli sme plynule k bodu 16. A to je odvolanie a schválenie žena dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica. Materiál predkladám ja. Vlastne z toho dôvodu, ako som spomínala v predošlých bodoch 12, členov dozornej rady mestského podniku spoločnosti schvaľuje mestské zastupiteľstvo tým, že inžinierka Milena Budinská končí pracovný pomer a nastupuje po materskej inžinierka Svetlana Škodová, tak si dovolujem návrh na uznesenie, kde prvé uznesenie bude hovoriť o odvolaní z členstva dozornej rade a druhé uznesenie je, kde schvaľujeme za člena dozornej rady inžinierku Svetlanu Škodovú. Dozorná rada v terajšom zložení je magister Vladimír Černák, Jan Udička, Pavel Hudec, magister Rudolf Válo a návrh je vlastne po schválení bude inžinierka Svetlana Škodová. Otváram tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Keď nikto nič, aké úsmevy. Majú čo robiť, môžu rozhodovať. Takže ďakujem, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo odvoláva členstva dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica inžinierku Milenu Budinskú, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne, nikto nie je proti, nikto sa nedržal hlasovania. Druhé uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena dozornej rady mestského podniku služieb inžinierku Svetlanu Škodovú, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto nie je hlasovanie. Ďakujem pekne, takto sme vlastne prešli do bodu rôzne, bod 17. A ak dovolíte, aby som si hneď zabrala slovo a informovala vás o niektorých veciach. Chcela by som vás informovať o pripravovanej rekonštrukcii cesty a mostov druhej triedy. Jedná sa o most tu v katastrálnom území nášho mesta, oproti motelu cez Tlakovský potok na ulici Bystrickej. Viete veľmi dobre, že samospráva a vedenie mesta už niekoľko rokov upozorňovalo na kompetentných z BBSK na nevyhovujúci havarijný stav mosta cez Tlakovský potok na ulici Bystrickej. Až minulý rok sme dostali odpoveď, že nenávratný finančný príspevok pre tento projekt bol schválený, bola podpísaná a zverejnená zmluva, pričom bolo realizované verejné obstarávanie a bol identifikovaný úspešný uchádzač, a to firma Metrostal DS AS Bratislava. V januári tohto roku sa uskutočnilo pracovné rokovanie na Mestskom úrade ohľadom prerokovania spôsobu zabezpečenia pracovníc počas realizácie prác. Projekt sa volá Rekonštrukcia cesty a mostov druhej triedy, 512, hranica Trenčianskeho kraja, Veľké pole, križovatka na ceste druhej triedy, 428 Žarnovica.
Rokovanie organizovala viedol projektant tohto projektu. Dôvodom stretnutia bolo vyrokovanie spôsobu zabezpečenia čiastočných a úplných uzávierok na uvedených cestách 2. triedy 512 až 428 katastri mesta Žarnovica a katastri obce Horné Hamre a Píl. Na rokovaní boli prítomní zástupcovia mesta, konateľ spoločnosti mestského podniku služieb, starosta obce Horné Hamre, Píla, Veľké Pole, zástupcovia za firmu Metrostav, zástupcovia za okresný úrad odbor dopravy, zástupca okresného úradu dopravného inšpektorátu a zástupcovia Banskobystrickej regionálnej správy ciest. Na stretnutí nebol prítomný objednávateľ BBSK, čo teda sa vyjadril projektant, že neprišli na rokovanie. Na uvedomenom stretnutí som sa dozvedela, že vlastne most sa plánuje rekonštruovať za úplne odstavené premávky a dopravu plánujú odvodniť cez drevinu a cez sídlisko. No výsledkom rokovania zo strany mesta je zamietnutie úplnej uzávierky mosta číslo 428. Už teraz je problém s dopravou na sídlisku a postupovať tak, ako bol projekt vysúťažený, pretože to znamená, že rekonštrukcia, čo sme mali aj projekty, mala byť za čiastočné uzávierky mosta a odporúčanie bolo zhotoviteľovi, aby prevedli možnosť náhradného premostenia. Následne som absolvovala pracovné rokovanie na Vúdske. O súčinu som požiadala vlastne dohnutý termínu poslanca pána Kamila Danku, ktorý je poslancom za BBSK. Dohodlo sa stretnutie. Keď sme prišli na rokovanie na Vúdsku, tak objednávateľ vlastne nemali vedomosť o tom, že by nejaké rokovanie tu v Žarnovici bolo. A teda povedali, že vlastne malo by to byť tak, ako sa vysúťažilo v projekte. No a 10.2. sme dostali od projektanta žiadosť o stanovisko k určení dopravného značenia na miestnych komunikáciách v meste Žarnovica, kde predložená dokumentácia hovorila, že rekonštrukcia by mala prebiehať za čiastočnej uzávierky po polovičkách. Takže len dúfajme, že to tak bude, ako teda sme sa aj dohodli na stretnutí s tým zamietaným stanoviskom. Termín prác je naplánovaný od 16. marca 2023 po zimnej údržbe. Táto rekonštrukcia vlastne pozostáva z dvoch etáp. V prvej etape sú 3 úseky, 4 mosty. Tento most by sa mal robiť teda od 16.3. na 3 mesiace, sa predpokladá. No a celá etapa je 8 mesiacov tohto úseku a druhá etapa je 6 úsekov, 11 mostov, ktorá by sa mala byť po zimnej údržbe 2023-2024. Toľko z mojej strany, čo sa týka mosta. V náväznosti na to by som ešte doplnila, na minulom zastupiteľstve kolega Válo sa pýtal o tých prechodcov na Bystrickej ulici, takže vlastne tam sme riešili od nás išiel list na Banskobystrickú regionálnu správu ciest do Banskej Bystrice, kde sme požiadali o návrh riešenia dopravného značenia prechodcov na ceste 2. triedy, čo sa týka 408 Bystrická. Tam je prechodcov na Drevine, tam je prechodcov pri moteli, potom pri bývalej predlejke, Drevárska teraz a tento prechod, to je toto je prechod takisto na Drevine. S tým, že vlastne sme žiadali, aby zvýraznenie vodorovného dopravného značenia priechodu, napríklad podfarbeným bodovým osvetlením v ceste, vyznačením varovných a signálnych pásov alebo použitím senzorov pohybu. To sa týka Bystrickej ulice a Partizánska ulica bude riešená vlastne v tomto projekte, čo som vám teraz pred chvíľkou hovorila. Potom sme mali ďalšie stretnutie s Stredoslovenskou vodárenskou spoločnosťou Banská Bystrica, kde sa hovorilo o tom projekte aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a čo už v minulosti si asi postrehli, keď v 2015 neboli sme ako Žarnovica a Nová Baňa okolité mesta zahrnuté do tohto projektu. Takže vlastne stretnutie bolo z dôvodu, že sú potrebné s touto akciou urobiť ešte nejaké činnosti. Mala by byť podpísaná zmluva o podmienkach, ktorú budete vy v zastupiteľstve schvaľovať, a jedná sa vlastne o spoluprácu napríklad pri zabezpečení uzatvorenia zmluv, o zatvorení budúcich zmluv o pripojení na verejnú kanalizáciu. To sa jedná o 614 tých prípojov s tými občanmi, kde sa teraz sa vlastne pôjde v rámci mesta. Potom napríklad stretnutia s občanmi, vysvetlenie, plánujeme v kultúrnom dome urobiť potom s občanmi stretnutie, vysvetliť im tie body tej zmluvy, že oni budú prítomní. No a my sa predbežne dohodli, že by prišli na zastupiteľstvo v apríli a tiež by vysvetlili aj vám poslancom o tomto projekte, čo ďalej. Dneska som práve obdržala mailom zoskenovaný list od nich, kde opätovne žiadali generálnu riaditeľku z Ministerstva životného prostredia, aby Žarnovica a tie okolité
aglomerácie ako Kokava nad Rimavicou, Cínobaňa, Žarnovicko a Žiarsko boli zahrnuté do výzvy, ktorá by teda mala byť v tom programe Slovensko vyhlásená v tom 4. kvartále 2023, koncom tohto roka. Ale do toho musíme ešte urobiť nejaké kroky, aby teda všetko bolo v poriadku. To sa týka tohto projektu, aglomerácie. Potom ty si sa pýtal na mestský rozhlas, minulé zastupiteľstvo, takže dohoda je taká, že sa hlási iba raz denne, keď je po obede pohreb, hlási sa do obeda, a keď nie je pohreb, tak sa hlási po obede. A do obeda sa bude hlásiť len v tom prípade, keby niekto prišiel niečo akutne predávať, alebo nejaký problém, že by bol, že by sa muselo vyhlásiť v rozhlase. Ďalej tu mám ešte, radním Vojtko hovoril o odpadkovom koši pri škôlke, ten je zrealizovaný, a potom to, tá odstavná plocha pred cirkevnou školou a špeciálnou školou, to som hovorila s náčelníkom, môže sa k tomu vyjadriť náčelník, že vlastne oni tam ráno mávajú tú službu, takže toto oni majú v merku. Čo sa týka inžinier Bálko, parkovanie, ako býva teda pán Tisovský budova, tiež náčelník by sa mohol k tomu vyjadriť, potom poprosím, keď skončím ja, aby sa k tomu vyjadril, čo sme hovorili ohľadom toho parkovania na ulici Dolnej. Pán Bákoš, tie vlastne to, tú parkovaciu politiku, tie 4 parkovacie miesta, to na jar sa potom vyznačí, keď sa bude komplexne riešiť prechody, prechodcov aj parkovacie miesta. No a budeme sa musieť zapodievať ten prechod prechodcov, ktorý nie je na tej drevine, že ako to vyriešiť, je to tam tá situácia dosť komplikovaná. Potom máme tu ešte o tom prechode prechodcov na drevine, som vás informovala. No a pýtal sa pán Vojtko o webovom sídle, či by sa nedala trošku upratať stránka. No ide o to, že webové sídlo musí spĺňať nejaké štandardy pre informačné technológie verejnej správy. Je to podľa vyhlášky 78 roku 2020, s tým, že vlastne táto stránka bola robená v roku 2021. A ako som zistila, tak tie sekcie, čo sú tam, chcem vedieť, chcem vybaviť, chcem zažiť a kontakt, tie sa menej nedajú, ale tie veci, ktoré sú už pod tými sekciami, tak sú vlastne zaradené podľa toho, ako ľudia navštevujú, aká je návštevnosť. To znamená, že najviac sa zaujímajú o mestský rozhlas, voľné pracovné miesta, SMS info a tak, ako je uvedené. Takže s týmto my momentálne neurobíme nič. Toľko z mojej strany, a teraz by som ešte dala slovo náčelníkovi, čo sa týka tej ulice Dolnej, aby sa vyjadril k tomu parkovaniu. Čo sa týka ulice Dolnej, tak ako vieme, je to jednosmerná ulica. To znamená, že na tej ulice Dolnej môžu parkovať vozidlá vľavo aj vpravo, ale musí byť tam zachovaný 3-metrový jazdný pruh. To znamená, že v podstate, pokiaľ vozidla parkujú tam pri tej prevádzke šopa, tak sme to tam niekoľkokrát merali, hlavne keď to vozidlo stálo na začiatku tej budovy smere od ulici Andreja Sladkoviča smerom na Bystrickú, tak tam nesplňalo tie parametre, že tých 3 metre, čo sme okamžite teda riešili s majiteľom tej prevádzky. Ostatné vozidla, ktoré parkujú už nižšie, tak tie 3 metre sú tam zachované. Takže toľko z mojej strany, že na vysvetlenie. Tej ulici venujeme sústavne pozornosť, meriame to vždycky, pokiaľ sa nám to nevidí, vždy to premeriame a podľa toho vyhodnocujeme a podľa toho potom už aj reagujeme, keď ozaj to nesplňa tie kritériá. Ďakujem pekne. Ja by som poprosila vedúcu ekonomického úseku, my sme sa vlastne minule rozprávali aj na pracovnom rokovaní, keď sme schvaľovali to VZN-ko o odpadoch, že bol záujem od kolegov poslancov, aby mali odpoveď aj pre občanov, čo vlastne do toho poplatku za komunálny odpad ide. Tak vlastne, pani vedúca, poprosím teba a potom vlastne za oddelenie výstavby investície životného prostredia vedúcu tiež možno tú informáciu o tých odpadoch, ktorú máme my na meste. Poprosím ťa, Milenka. Ako som to hovorila na pracovnom stretnutí už pri návrhu VZN o miestnych daniach a miestnom poplatku a myslím, že aj minule na pracovnom stretnutí sme sa o tom rozprávali. Do miestneho poplatku sa zahŕňajú všetky náklady mesta, ktoré súvisia s odpadovým hospodárstvom.
Čiže všetky. Zmesový komunálny odpad, okrem separovaného odpadu. Je tam zmesový, textílie, biologicko rozložiteľný odpad, všetky náklady, pokiaľ mesto kupuje, nové kontajnery, či sú to už 1100 litrovky, alebo 110 litrovky, alebo už neviem, aké sú tu v meste. Proste všetky náklady súvisiace s komunálnym odpadom musí byť poplatok schválený tak, aby príjem za komunálny odpad pokrýval v zmysle zákona o odpadoch 100% výdavkov. Tu mesto porušuje zákon, nie je samé. Čo sa týka tejto oblasti, ešte ani teraz pri tejto schválenej výške, myslím, že je to niečo nad 100 000, čo chýba v rozpočte, aby bol príjem z poplatku za komunálny odpad, aby boli pokryté náklady mesta, respektíve výdavky mesta. Príjem by mal 100% kryť výdavky. Tu je diera finančná niečo nad 100 000. To sme hovorili už pri návrhu VZN, keď sme stanovovali sadzby, že bola navrhovaná aj výška, teraz je myslím, že 37, bola navrhovaná aj 40. Možno by to bolo bývalo lepšie, že nie je až tak, by nebola taký hrozný prepad rozpočtu, lebo ono to všetko postupne mesto dobehne. Bola zohľadnená v sadzbe poplatku na tento rok 15% na miera inflácie, to sme si hovorili. Ešte nie tým, že sa teda tam zahŕňa a od množstva. Je lepšie, keď vyseparuje mesto čím viacej zložiek. Myslím si, že pani vedúca z oddelenia životného má tie množstva, že koľko bolo vyseparovaných zložiek. Pokiaľ je čo najvyššie množstvo vyseparovaných zložiek, tým pádom by mala priamo úmerne klesať, by malo klesať množstvo zmesového komunálneho odpadu. Od tohto množstva sa odvíja zákonný poplatok za uloženie odpadu. A tam myslím, že v 2017 alebo 2018 roku išli nehorázne tie sumy hore a sú aj tam veľké rozdiely podľa toho množstva, koľko sa vyseparuje. Čiže čím viacej zložiek mesto vyseparuje, tým má nižší poplatok za komunálny odpad, ktorý bez tak toho nie je nízky. Ďalej treba uvažovať do budúcna, keďže sa plánuje schváliť poplatok za triedenie odpadu na skládke do budúcna. A stále bude ten prepad vyšší, že mesto nebude spĺňať tú podmienku. Preto ja som bola za to, ale to je, vy schvaľujete. A tá sadzba bola schválená až na úrovni 40 eur ročný poplatok na občana. To je všetko, čo zahŕňa vlastne poplatok a na základe čoho bola vypočítaná suma. Príjem minus výdaj. Koniec. Ďakujem pekne, poprosím ešte pani vedúcu, a to má na pripravené. Tak náklady mesta, ktoré sú zahrnuté do miestneho poplatku za komunálny odpad, sú šastvo, textílie, nebezpečný odpad, zmesový komunálny odpad, objemný odpad, drobný stavebný odpad, zberný dvor poplatok, jarné a jesenné upratovanie dvakrát ročne, kuchynský odpad týždenne, zelený odpad, prenajom tých kontajnerov a smetných košov a osveta. Šatstvo a textílie za rok 2022 boli v objeme 12,47 tony, čo činí 1728 eur ako náklad mesta. Nebezpečný odpad 1,93 tony v sume 1957 eur. Zvesový odpad komunálny 1306,8 tony, čo činí 209 894 eur. Objemný odpad, zberný dvor 36,82 tony, 4510,93 eur. Drobný stavebný odpad 6,3 tony. To je tu zrátané objemný odpad a drobný stavebný odpad 4510 eur. Zberný dvor, poplatok 45 eur za mesiac, čo činí za celý rok 495 eur. Jarné a jesenné upratovanie 72,12 tony.
činí 23 357,4 eur. Kuchynský odpad týždenný 78,35 tón, to je 50 771 eur. Zelený odpad 151,4 tóny, činí 41 734,43 eur. Prenájom kontajnerov a smetných košov 1294,5 eur. A osveta 305,44 eur. Dokopy to je za celý rok 332 362,91 eur. Ja ešte doplním informáciu, že v roku 2020 miera percentuálne vyjadrené vyseparovania bola 43,65, poplatok sme mali 18 eur za tonu. V 21. sme sa zlepšili na 51,03, poplatok bol 15 eur na tonu, a v 22. sme klesli na 46,31 a tým poplatok sa navrátil na tých 18 eur za tonu. Takže intenzívne pracujeme na tom, aby sme sa dopracovali k tomu, aby prišli by sme k množstevnému zberu, ako sme sa už rozprávali na pracovnom stretnutí. Ja by som dala slovo ešte pánovi kolegovi, pretože manažérovi má pripravenú prezentáciu, ktorú vám aj posielal, aby vám zreferoval pripravovaným projektom a práci, čo sa týka projektového manažéra. Nech sa páči. Mám sa niekde k stolu, alebo mám kričať o tialto? Dobre. Ale si môžeš aj sadnúť pri kolegyni Rysovú, tam je voľná stolička, aby budeme lepšie počuť. Ďakujem pekne za slovo, pekný podvečer prajem. Bol som požiadaný pani primátorkou, aby som poskytol informácie o investičných projektoch, ktoré by bolo možné financovať z externých zdrojov v roku 2023 a následujúcich. Tak mi dovolte podeliť sa o tieto informácie s vami. Môžeme. Takže. Momentálne máme vonku predloženú jednu jedinú žiadosť o poskytnutie nenávratného finančného príspevku. Tá je na Ministerstve kultúry. Je to v celkovej výške 1,2 milióna na komplexnú obnovu Horného Kaštieľa. Žiadosť bola predložená koncom minulého roka. Ešte stále čakáme na jej vyhodnotenie. Tie informácie, ktoré mám, tak verím, že to bude do konca mesiaca, ale teda možno, ja si myslím, že možno aj v priebehu marca. Tam bolo vlastne žiadané 950 tisíc eur a naše spolufinancovanie v tomto projekte by bolo 292 tisíc eur, ak by sme teda vychádzali z čísel, ktoré stanovuje rozpočtár na cenný rozpočet. Možno by vás zaujímala aj nejaká taká pravdepodobnosť alebo šanca, aká je, že tieto finančné prostriedky získame. Aktuálne som pozeral informácie dostupné na webe Ministerstva kultúry v tomto podprograme, ktorý sa volá Komplexná obnova historických pamiatok. Bolo predložených celkovo 35 projektov. Ja som odhadol tak tú hodnotu na finančné prostriedky, ktoré boli žiadané vo výške 25 miliónov celkovo. A mám pocit, alebo teda nenašiel som informáciu, že koľko peňazí je k dispozícii presne na tento rok, ale keď si pozriem dáta z minulých rokov, tak bolo tam k dispozícii nejaké 4 alebo 5 miliónov. Hej. Takže 25 miliónov je žiadaných, k dispozícii je 5 miliónov. No, štatisticky tá šanca teda je taká, aká je. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ďakujem. To, čo je pre nás teda veľmi dôležité, okrem tých žiadostí, ktoré, alebo okrem tej žiadosti, ktorú máme predloženú, je vlastne možnosti a výzvy, ktoré sú pripravované alebo sú už zverejnené aktuálne. Celkovo momentálne je k dispozícii 9 výziev. Tá najstaršia, ktorá je k dispozícii, myslím, už od júna minulého roka, je výzva z plánu obnovy na obnovu verejných historických a pamiatkovo chránených budov. Tá možno, neviem, či vám
je nejako v povedomí, ak áno, tak možno preto, že teraz v januári tohto roka boli trošku modifikované jej podmienky, ale teda nie je to nová výzva, je to výzva stará, ktorú evidujeme už od polovice minulého roka. Keď si pozrieme celkovo, teda, že čo nám tieto výzvy hovoria, alebo teda čo nám v budúcnosti umožnia, alebo na čo nám umožnia čerpať finančné prostriedky, tak by som to možno zhrnul do dvoch takých vied. Jedna je energetická efektívnosť a druhá obnoviteľné zdroje energie. Môžeme ďalej. My sme práve vzhľadom aj na toto, že teda väčšina tých výziev je zameraná na jednu z tých dvoch oblastí, či už obnoviteľné zdroje alebo energetická efektívnosť, tak som si nechal vypracovať, alebo teda správa majetku mesta mi predložila zoznam budov vo vlastníctve mesta, ktorý tam vidíte, celkovo je na tom zozname, myslím, 25 budov. A začiatkom roka sme sedeli s vedením mesta, s pani primátorkou a s pani prednostkou a rozprávali sme sa o tom, že teda, ktoré z tých budov by boli vhodné nejakým spôsobom sa zaoberať, či už zvýšiť ich energetickú efektívnosť, alebo riešiť možno nejaké obnoviteľné zdroje energie. Tam predbežne tie budovy, o ktorých sme sa bavili, sú vyznačené červenou farbou a dostaneme sa k ním ešte neskôr. Dobre, môžeme ďalej. Ďakujem. A keď by sme sa bavili o tom, že ktoré projektové dokumentácie máme dnes pripravené na to, aby sme mohli v podstate v tomto momente podať projekt, ak by bola na to vhodná výzva, tak máme len dve. Je to zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy pre prvý stupeň, kde, ako vidíte, projektová dokumentácia hovorí o tom, že predpokladaná rozpočtovaná suma na toto opatrenie by bola zhruba 750 000 eur. Druhý projekt, na ktorý máme pripravenú projektovú dokumentáciu, je multifunkčná športová hala v mestskom športovom areáli, ktorá je teda momentálne narozpočtovaná na cca takmer 4,3 milióna eur. Môžeme ďalej. Ďakujem. Na základe tých rozhovorov s vedením mesta sme teda, už som doteraz stihol spraviť nejaké prieskumy trhu, čiže okrem tých projektových dokumentácií, ktoré máme hotové, to sú tie dve, ktoré som spomínal pred chvíľou, tak máme v podstate dnes zrealizované prieskumy trhu na ďalšie dve projektové dokumentácie s tým, že ak by sme sa rozhodli robiť projektovú dokumentáciu na zníženie energetickej náročnosti klasickej zbrojnice, tak by nás to mohlo stať 8 364 eur, a ak by sme išli robiť projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu športového areálu v základnej škole, tak toto by nás vyšlo 4 750 eur. Dobre, môžeme ďalej. Keď som vám posielal tento materiál vo štvrtok, myslím, tak v tej dobe prebiehal prieskum trhu na ceny projektových dokumentácií na umiestnenie obnoviteľných zdrojov energie, respektíve fotovoltaiky, na vybrané budovy. To boli tie budovy, ktoré sme si z vedení mesta povedali, že to sú teoreticky možné budovy, na ktoré by sme možno mohli uvažovať s nejakou fotovoltaikou. Myslím, že to bolo z tých 25 7 alebo 8 budov. Tie sú tu v tomto zozname, s tým, že som tam uvádzal aj ich priemernú ročnú spotrebu elektrickej energie. Tá bola vypočítaná z ročného priemeru za 3 roky väčšinou. Myslím, že pri jednej alebo dvoch budovách som nemal k dispozícii údaje za 3 roky, tak tam sú údaje za 2 roky. Môžeme ďalej. No, dnes som doplnil jeden slajd, ktorý vy vo svojich materiáloch nemáte, a to je také predbežné vyhodnotenie toho prieskumu trhu. Asi je to ťažšie viditeľné, lebo ja to tiež nevidím odtiaľto. Nevadí.
Budem sa snažiť hovoriť z hlavy a keď nie, tak ma niekto určite opraví, kto na to vidí. Mám to tu vytlačené, ale to mám zase tiež malé. Pán kolega, príde sen a už je to ide na stene. Iba na ce. No, čiže do toho slajdu som zhrnul vlastne v podstate dva prieskumy trhu, kde ten hore uvedený model, to je prieskum trhu na fotovoltické zariadenia na budovách v majetku mesta. A takisto som si dovolil tam doplniť výsledky prieskumu trhu, lebo podobný prieskum trhu si robil aj mestský podnik služieb na svoju vlastnú budovu. V krátkosti, v podstate my ako mesto, keď sme robili prieskum trhu, dostali sme dve cenové ponuky, to je tá cenová ponuka 1 a cenová ponuka 2, 151 a 152. Tá cenová ponuka 1, odpriemerujem to, tam vychádza projektová dokumentácia ako taká, zhruba na nejakých okolo 3000 eur. Tá cenová ponuka 2 hovorí o tom, že projektová dokumentácia na fotovoltaiku by stála u tohto záujemcu až 9000 eur. Nešiel mi do hlavy ten rozdiel, tak som si to ešte teda overoval. Tá vec sa má tak, že ten prieskum trhu som robil so zreteľom na to, že akú dokumentáciu by sme potrebovali, ak by sme sa chceli zúčastniť nejakej eurofondovej výzvy. A teda aktuálna výzva, ktorá je vonku pre samosprávy, práve na toto, na umiestnenie obnoviteľných zdrojov energie na budovách vlastných samosprávov, hovorí o tom, že sú potrebné tri dokumentácie. Je to samotná dokumentácia toho fotovoltaického zariadenia, taktiež je potrebný energetický audit danej budovy, a tretia vec je potrebný pre umiestnenie akéhokoľvek fotovoltaického zariadenia na budovu je potrebný statický posudok danej budovy. Takže ja som do toho prieskumu zadával, že tá projektová dokumentácia má obsahovať tieto tri dokumenty. Fotovoltaiku samotnú, energetický audit a statický posudok. Čiže mám za to, alebo respektíve, keď som potom telefonicky si to upresňoval, tak v tej cenovej ponuke 1 úplne ten ktorý mi prekvapil, si nebol istý, že teda, alebo padol som tak prekvapený, že aha, že boli tam všetky tie dokumentácie, no hovorí, že áno, boli. Takže to je možné, že keď budeme teda toto definitívne vyhodnocovať, tak možno ten poskytovateľ tej ponuky 1 môže ešte svoju ponuku odvolať, alebo proste nám to za tie peniaze nebude vedieť zhotoviť. Ten autor tej cenovej ponuky 2, kde tá cena je priemerne 9000 na budovu, tak tento tam naozaj všetko zahrnú. Teraz mi dovolte prejsť k podobnému prieskumu trhu, ktorý si robil mestský podnik služieb. Oni tam mali 3 cenové ponuky s tými istými parametrami, s tým, že najlacnejšia ponuka bola 2300 eur, druhá ponuka bola 4428 eur a tretia ponuka bola 6960 eur, kde teda autor tej tretej ponuky celkom pekne rozpísal, že teda čo z tých 6960 eur stojí, hej, koľko stojí energetický audit, koľko stojí statický postup a koľko stojí projektová dokumentácia fotovoltaiky. Kde sme to teda videli? Ešte tá cenová ponuka 2, ktorú dostal mestský podnik služieb za tých 4428, tam je overené, že ten súťažiaci by za túto cenu vedel dodať všetky tri projektové dokumentácie. Cenová ponuka 1, ten istý prípad ako cenová ponuka 1 v našom prípade, na prvý pohľad veľmi lacná a lákavá, ale keď som potom overoval prostredníkom teda dotazovania sa, že či naozaj dobre čítali zadania, či v tých 2500 eurách sú všetky tri dokumentácie, tak tam už samozrejme sme sa dopracovali k tomu, že aha, nie. No, čiže keď som si tieto dve súťaže keby trošku tak zhrnul, tak ma ešte napadla iná vec, že mám trošku pocit, že tí
tie spoločnosti, ktoré sme oslovovali, sú vlastne autori predovšetkým dokumentácií na fotovoltaiku. A tie ostatné, či už statiku alebo energetický audit, by si oni museli robiť subdodávkou, čiže pravdepodobne preto možno tam majú aj také vyššie ceny. Rozmýšľal som nad tým, že vlastne my sme si v minulosti obstarávali sami energetické audity, to vidíte v tej zelenej časti tabulky, kde energetické audity niektorých budov, ktoré sme si robili na mesto, myslím, že to bolo minulý rok, tak tam je priemerná cena energetického auditu 1533 eur. Čo je v podstate podstatne menej, ako by bol energetický audit vo všetkých ostatných budovách, vo všetkých ostatných ponukách. Takisto som na základe konzultácií s či už mestom Žiar nad Hronom, alebo s ich dodávateľom, ktorý im dodával statické posudky na budovy, sa dostal k cenám za statické posudky na budovy pre mesto Žiar nad Hronom, to bolo dokonca súťažené tento rok a tam v podstate v tom žltom riadku som vypočítal priemer, tam vychádza priemerná cena statického posudku cca 1800 eur. Takže v tej modrej tabulke dole v strede som vlastne vypočítal, že, teoreticky nemôžeme to brať akože úplne jedna k jednej, ale myslím si, že možno by, ak by sme sa rozhodli do budúcna ísť do takýchto nejakých projektov, tak možno by bolo zmysluplné naozaj obstarať statické posudky zvlášť, obstarať energetické audity zvlášť a obstarať tú projektovú dokumentáciu pre fotovoltaiku zvlášť, lebo si myslím, že vtedy by sme dokázali to spraviť najlacnejšie. Už len posledná vec k tomuto slajdu. Keď som konzultoval tie ceny statických posudkov so statikom, respektíve s autorom tej cenovej ponuky pre Žiar nad Hronom, tak hovorí jednu zaujímavú vec, že on by odporúčal ako prvé spraviť statické posudky budov, lebo takisto v Žiari nad Hronom sa pravdepodobne stane to, že oni si nechali vypracovať projektové dokumentácie na fotovoltaiku a až následne si nechávajú vypracovať statické posudky a je možné, že z tých, myslím, že tam majú 8 budov, je možné, že 2 alebo 3 výjdu, že vlastne tá projektová dokumentácia na fotovoltaiku bude na nič, lebo tá statika nedovolí tam umiestniť tie fotovoltaické zariadenie. Čiže možno, že som potom, keď sa teda padlo rozhodnutie, že poďme do tohoto nejakým spôsobom, tak možno by som postupoval. Takže ako prvé spraviť statické posudky, ako druhé spraviť energetické audity a ako tretie obstarať projektovú dokumentáciu samotnej fotovoltaiky. Dobre, môžeme ísť ďalej. No. Keď už sme pri tých peniazoch, tak poďme ešte teda sa pozrieť aj na to, že koľko peniazí máme momentálne k tomu, na tieto veci k dispozícii. Keď sme minulý rok teda mali uvažovať o tom, že ako ideme pripravovať projekty, tak sme my, projektoví manažeri, dávali do návrhu rozpočtu finančné prostriedky pre nazvime to našu činnosť, alebo pre nás ako projektových manažerov vo výške 400 000 eur. Kde hlavnú časť tam tvorilo spolufinancovanie toho kaštieľa a plus tam boli ešte naozaj, ako vidíte, rôzne projektové dokumentácie, vodojem, to sme riešili ešte s bývalým pánom primátorom, príprava projektov ako taká všeobecne zadefinovaná práve pre také príležitosti, že príde nejaká výzva, teda poďme do niečoho, tak tam bolo 40 000 eur požadovaných, rekonštrukcia budovy mestského úradu, tiež to bola téma, ktorú som riešil s bývalým pánom primátorom, tam bolo tiež 40 000 eur, takisto ešte na projektovú dokumentáciu, alebo teda na mestský športový areál, tam bolo tiež nejakých 30 000 eur. To bola teda tá naša požiadavka z októbra minulého roka. Ak sa teraz môžeme prekliknúť k tej realite, tak v podstate do rozpočtu sa z tých 400 000 eur dostalo nejakých 280, z toho, ak sa nemýlim, 277 na kaštiel a myslím, že na prípravu projektov tam zostalo nejaké 3000 na,
znalecké posudky, energetické certifikáty a neviem, čo ešte všetko ostatné. Dobre, môžeme ďalej. No a práve teda aj vzhľadom k tomu, že ak by sme chceli ísť, alebo ak by ste chceli ísť do nejakých projektov na základe tých očakávaných víziev, tak navrhujem, že je potrebné v prvom rade sa rozhodnúť, že teda ako budú tie projekty vyzerať, či by sa išlo do nejakých komplexných rekonštrukcií budov, to znamená zateplenie, zmena vykurovania, možno výmena okien, kde teda si myslím, že to budú všetko projekty rádovo v 100 tisícoch eur, alebo ísť do menších projektov znižovania energetickej náročnosti, napríklad tým, že na budovy sa pokúsime umiestniť tie fotovoltické zariadenia, kde teda odhadujem, že možno také tie malé zostavy by mohli stať všeho všudy dohromady zo všetkých možno nejakých 30 tisíc eur. A teda vlastne na základe tohoto rozhodnutia by potom bolo potrebné alokovať peniaze možno v nejakej najbližšej alebo blízkej dobe na projektové dokumentácie na to, aby sme mohli pracovať. Asi už len predposledný slajd. Nie, ešte neúplne. Prečo o tom hovorím práve teraz? Toto som si tak dal taký harmonogram, že aby ste videli, že tá príprava toho projektu naozaj má nejaké tie fázy a ono to celé chvíľku trvá. Čiže fakt je dobré, alebo teda nie je úplne ideálne začínať s prípravou projektu vtedy, keď je vonku výzva. Hej. Ideálne je fakt mať už projektovú dokumentáciu k dispozícii, lebo môj názor, ako nemám to nejak vedecky potvrdené, ale môj názor je taký, že väčšina samospráv naozaj vzhľadom na to, že tie predpokladané výzvy sú známe dlhodobo, takže väčšina samospráv, myslím si, že bude pripravená, bude tie projektové dokumentácie mať. Čiže ak my začneme neskoro, tak tá výzva môže byť otvorená 3 štvrte roka, pol roka, alebo neviem koľko. My za toho pol roka, 3 štvrte roka stihneme tú dokumentáciu pripraviť, ale môže sa stať, že keď my pol roka po vyhlásení výzvy, alebo 3 štvrte roka po vyhlásení výzvy podáme projekt, tak už fakt budeme mať možno najlepší projekt, ale už tam nebudú finančné prostriedky. Čiže my očakávam, že ten záujem samospráv bude a preto by sme mali byť pripravení. Dobre, ďalší slide. No, toto je už len naozaj predposledný. To, čo som doteraz o tom hovoril, tak to je v podstate taký ten bežný štandardný spôsob získavania prostriedkov, takže vlastne to sú tie tzv. Dopytové projekty, kde sa teda pripraví projekt, je nejaká výzva, pripraví sa projekt a tých projektov sa tam nazbiera a teda tam už na základe hodnotiacich kritérií na daných riadiacich orgánoch teda vyberajú, že ktorý projekt je najlepší alebo ktoré projekty sú najlepšie a tie teda dostávajú finančné prostriedky. Nové programové obdobie, ktoré začína, tak umožňuje ešte aj iné možnosti financovania. Je to prostredníctvom tzv. Strategicko-plánovacích regiónov. Mne sa to trošku tak podobá na tie bývalé masky, ktoré teda myslím, že v tomto regióne nie sú až tak úplne ani známe, ani rozšírené, ale teda princíp toho je, že niekde v regióne sa najskôr na centrálnej úrovni sa stanoví alokácia pre daný región a keď už je alokácia pre daný región stanovená, tak už v tom regióne sa rozhodne, že kde teda, alebo na tej lokálnej úrovni sa rozhodne, že kde z tej alokácie pôjdu aké prostriedky. Aby som to povedal bližšie, pre Banskobystrický samosprávny kraj by v rámci tohoto mechanizmu malo byť vyčlenených, ak sa nemýlim, 180 miliónov. Týchto 180 miliónov bude alokovaných na
tzv. Strategicko-plánovacie regióny, ktorých je v Banskobystrickom kraji, myslím, že 5. Ja nie som si úplne istý, ale myslím si, že ich je 5. A plus sú k tomu ešte tzv. Územia mestského rozvoja. Keď sa to celé rozdelí a sčíta a načíta, tak podľa tých posledných informácií do nášho regiónu alebo do nášho SPRK, ktoré sa teda volá, že Banská Štiavnica, Žarnovica, a pozerám, že nie je TH, ale tam malo byť ZH, Žiar nad Hronom, to sú vlastne tieto tri okresy, respektíve 5 miest, Žarnovica, Štiavnica, Žiar, Kremnica a Nová Baňa, tak do tohto SPRK by malo byť v tých nasledujúcich 4-5 rokoch alokovaných cca 25 miliónov. Z tých 25 miliónov, ale berte to všetko ako hypotetické číslo, lebo tak ako tie rokovania na tomto regióne, na tejto úrovni prebiehajú, tak dovolím si byť trošku skeptický, ako to celé dopadne. Hej. Ale ak by do tohto SPRK išlo 25 miliónov, tak teoreticky na Žarnovicu a okolie by mohlo ísť 5 miliónov, ktoré sme zatiaľ, čisto teoreticky, rozložili tak, ako vidíte tam vlastne momentálne naprojektované. Berte do toho ako taký, neviem, čerešničku na torte, alebo akokoľvek by som to nazval. Ako ono sa na tom robí, nemyslím si, že to pôjde úplne do kytek toto, ale či to naozaj bude vyzerať tak, ako dnes sa to prezentuje na tej možno úrovni BBSK alebo úrovni míry, neviem. Ako berme to s rezervou, buďme na to pripravení, aspoň ako tak, ako sa nám najviac dá, že neodignorujme to, ale zase spoliať sa na to, že naozaj dostaneme bez súťaže 2,5 milióna na kaštieľ a 1,5 milióna na nakladanie s odpadmi a 1 milión na dobudovanie školského športového areálu, tak úplne by som sa na to nespoliehal. Čiže bral by som to možno naozaj ako takú prémiovú možnosť, možno niekedy o 2-3-4 roky. Už len asi. Ďakujem, že ste to so mnou vydržali, nejak som sa rozprával. Ďakujem pekne. Čo sme si povedali ohľadom tých budov, ja by som to navrhovala na pracovnom rokovaniu, vidíme, aj záverečný účet bude, že do čoho by sme išli, do čoho nie, to by sme spoločne potom prešli. Ešte som zaujímavý, že ak mám do otázky, tak samozrejme. Áno, ten mi sa páči, kolega. Ja som sa chcel pekne spýtať, ďakujem za prezentáciu, dokonale vysvetlím do posledného slajdu, ale v tých predchádzajúcich slajdoch uvádzate výstavu, rekonstrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry, fond podpory športu. Do 17.4. sa majú podávať, alebo je možné podať nejaké projekty. A tu je v tabulke maximálne 1 100 000, alebo potom, keď je suma vyššia, tak len 70% dostaneme na to, alebo... Spýtujem sa na to, je to vo vašom slajde, že stane 3. Jasné, ja viem, kde to je. Maximálne 1 100 000 eur a pod tým je 70%. Nie, to znamená, že projekt nemôže byť vyšší ako 1 100 000, alebo len dostane 1 100 000. Projekt určite môže byť vyšší ako 1 100 000, ale maximálna výška podpory je 1 100 000. Maximálna výška podpory. To znamená, tých 70% je vlastne maximálna výška podpory zo strany teda Fondu na podporu športu. To znamená, že na to, aby sme dostali 1 100 000, tak z celkového projektu by tých 1 100 000 malo byť 70%. Čiže keby sme multifunkčnú športovú halu zo slajdu číslo 5 chceli na toto napojiť, tak dostaneme iba 1 100 000. A z toho len 70%? Nie, 1 100 000 dostaneme. 1 100 000 milión dostaneme. 100 000 dostaneme. Ale... Čiže zvláštne 3 100 000 ideme z vlastnej tak. Ako, máme hotový projekt. Máme hotový projekt. Poviem vám takto. Aj ma teší, že sa na to pýtate, lebo toto je zrovna možno taký príklad toho, že čo som teda ja bol býval, navrhoval a chcel, že keby sme boli bývali, mali na toto peniaze, na tú projektovú dokumentáciu, tých 4 000, tak ešte by sme to boli bývali stihli tak, že... Ten prieskum trhu, myslím, že bol hotový začiatkom tohoto mesiaca. V prieskume trhu bolo, že do 60 dní od dodania, od objednávky by bola bývala k dispozícii projektová dokumentácia. Čiže
ak rátam nejaký 10. február, tak to znamená, že 10. apríla by bola bývalá projektová dokumentácia k dispozícii. Čo mám oddiskutované so stavebným úradom, tak pravdepodobne na ten športový areál v škole by nebolo treba stavebné povolenie, tam by stačila ohláška. Čiže keby sme boli bývali mali peniaze na projektovú dokumentáciu, tak boli by sme stihli ísť do tejto výzvy, ktorá teda sa uzatvára 17. apríla. To je možno taký ten menej optimistický pohľad. Druhá vec, čo sa teda vraj očakáva, že tieto výzvy na športovú infraštruktúru budú zverejňované tým Fondom na podporu športu vraj každoročne, ale teda nikto nevie, v akom objeme a aký tam bude záujem. Ale ešte jedna vec, to myslím tiež, že by to tam niekde malo byť. Áno, je to tam ten druhý riadok od spodu, že vlastne aj z operačného programu Slovensko by mali byť v roku 2023, dokonca v prvom kvartáli, plánované výzvy na výstavbu a rekonštrukciu školských športovísk. Takže ak sa na to pozrieme tak, že nám jeden vlak ušiel, tak je možné, že druhý sa na nás práve rúti. Z tejto debaty nám teda vyplýva, že my nejaký projekt na rekonštrukciu školského športového areálu bolo vhodné mať. Ja si myslím, áno. Aby sme vlastne na tú výzvu, čo je druhá. A z toho dôvodu, áno, tie finančné prostriedky, ako povedala vedúca ekonomického, momentálne ani tých 5000 momentálne nebolo, lebo sme tak sa rozhodli, že tá rekonštrukcia prvého stupňa interiér. Boli sme zhrození, keď sme sa dozvali výkazu výmeru, čo nám firma robila, výkaz výmer, tak sme sa dohodli, že pôjdeme do tých podlah. Tam bola vlastne, boli tri veci. Boli tam podlahy v dvoch chodbách, potom tam boli tie vecka, opadajúce odpadačky, neviem čo všetko, a potom boli v triedach. Boli to ako keby tri objekty, ale ideme zatiaľ len do tých podlah, lebo budeme súťažiť s tým, že aby sa to začalo robiť cez prázdniny, tam tie peniaze sú, je tam 40 000, myslím, že rozpočte, boli to o mnoho vyššie čiastky, že najprv by sme možno podlahy urobili. Potom sme sa dohodli pre toto a potom, že vlastne ten druhý vlak, ktorý ide momentálne, že by sme do toho išli v tejto časti. Dobre, takže projekt na multifunkčnú športovú halu asi nevyužijeme, máme ho spravený, máme ho v nejakom zásobníku. Ale projekt na rekonštrukciu a modernizáciu školského športoviska by som chcel, aby sa spravil, alebo ja ho podporím, ak teda bude môcť, s tým, že máme tu nejaký signál, keby sme ho už dneska mali, tak môžeme podávať na plnú dotáciu. Keď nie, očakávame opakovanú výzvu. Keď nie, ak motika vystrelí z posledného toho slajdu, prichádzajú voľby, možno sa niečo vytrusí. Vidíme to takto reálne? No, tak asi by som to nespájal s tými voľbami, ale ako ja verím tomu, že dobre, stačí. Nebudeme. Niečo by z toho mohlo naozaj byť, lebo ale multifunkčná športová hala projekt nám zostáva v zásobe. Tak hej, no, ten štát je vlastne postupne. Dobre, a ešte sme hovorili ministerstvo dopravy a výstavby, obnova verejných budov, kultúrnych pamiatok alebo budov, ktoré boli postavené pred rokom 1980, alebo ako to je. Áno. Tam nie je možné žiadať projektovú dokumentáciu? Tam môžeme tieto fotovoltaiky na to napojiť, nemôžeme? No, ako určite môžeme, ale muselo by ísť naozaj o budovy, ktoré sú pred rokom 1980, vzame do prevádzky. Ako? Výber budov. Bavili sme sa o tom slajde, aký výber budov spraviť, ak by sme sa napojili na tento, alebo ak by sme naše myšlienky napojili na tento zdroj financovania, tak by som potom tie budovy takto vyberal. Ja by som tam, no určite. Lebo zaplatil nám celý projekt. Z tých 25 budov, my sme tam vybrali nejakých 8. Vlastne aj
nevolali na tých červeným, čo boli, že to boli... Zaplatia nám kompletný projekt, taká je tam situácia. Áno, áno, zaplatia... Projekty by sme mali super. No, moment, ako zaplatia nám kompletný projekt, ale v momente, až teda, keď by sme celým tým procesom prešli, my si najskôr tú projektovú dokumentáciu musíme kúpiť, zaplatiť z vlastného a samozrejme, oni nám ju refundujú obrazne, reálne možno 2 roky potom, ako ona vznikne. Dobre. Takže... Ale áno, dobre sa na to pozeráte, ten plán obnovy by tieto energetické opatrenia zaplatil na komplet. Dobre, z mojej strany všetko. Ďakujem pekne, chcela ešte vedúca ekonomického sahlásila. Chcela len k tomuto povedať vzhľadom na finančnú situáciu, čo som hovorila, že koľko prostriedkov je v rezervnom fonde, koľko prostriedkov príde, ale už sú zarozpočtované v rozpočte. A okrem toho teda, že je tých 197 000, ktoré budú ešte vykrývať bežné výdavky, možno nie je celá suma, keby to hneď bolo 50 000 a rezerva zostáva 60 000. Okrem z týchto 60 už počítajte, že 20 má v projekte na kaštiel, ktoré nie sú zarozpočtované, takže by ste mali 40 a 50, 90 tisíc na nejakú havarijnú situáciu alebo na tieto nové projekty, okrem toho, že tie rozpočty sa budú ešte aktualizovať, že aby ste si zvážili investičné zámery mesta, to je môj názor ako ekonóma finančnej situácie, lebo keď budete mať možno za 300 000 projektových dokumentácií v šuflíku a nebudete môcť nič zrealizovať, nakoľko nastupuje dlhová brzda od mája tohto roku a tým pádom ešte ide sa splácať návratná finančná výpomoc, aspoň za tejto situácie, aká je legislatívna. A zoberte si rozpočet na rok 2024, že je absolútny plátok a chýba tam oveľa vyššia suma ako chyba v tomto roku, lebo jednak je nižší schválený ako rozpočet roku 2023 a každý, kto si vie spočítať 2 a 2, ešte nie je zohľadnená valorizácia, prípadne, že by prišla valorizácia miest pre verejný sektor od 1.1.2024. A dostanete sa do takej situácie, že aby ste si dobre uvedomili, ktoré investičné zámery, ktoré budete pokračovať, respektíve si budete schvaľovať nové. Ja by som ešte doplnila, že všetko je záležené aj od toho, ako, či budeme úspešní ku kaštielu, ten projekt, tam máme vlastne naviazané prostriedky a keďže vlastne priebehu možno do polovice marca budeme vedieť a tým pádom budeme vedieť, čo ďalej s tými peniazmi, keďže záverečný účet budeme schvaľovať v apríli, takže máme takú nejakú tú postupnosť aj tú prognozu do budúcna. Pán Bakoš. Zarozpočtované, tie, ktoré vyjdú ako prebytok zo záverečného účtu, sú v rozpočte. Z tých vzniká 60 000, len zostáva čistá rezerva 60 000 a okrem toho chýba skutočne dorozpočtovať ešte navýšenie rozpočtu 20 000, keby prešiel projekt Kaštiel. Áno, to je jasné, ešte vlastne z minulých období nám teraz minulý rok odhodne výstavby riešilo vyjadrovačky k rekonštrukcií mostov, tu žarnovici, čo máme, už treba tie, je to vlastne centrálna mestská zóna, sú to historické mosty cez ten Tlakovský potok, takže tam tie vyjadrovačky sú, tak budeme musieť aj to prvom rade, aby sme to dotiahli, aby nám nestačila platnosť tých vyjadrovačiek. Pán Bakoš, by ste... My sme mali želať momentálne, tak mu to aspoň vychádza, aby nám ten projekt neprešiel, na ten kaštiel, aby sa uvoľnili nejaké finančné prostriedky na iné projekty, ak to takto skonštatujem. Ani prejde, nemusíme podpísať. No, je to na vás hodinu neskôr. Uvidíme. Pán Hudec. Ja by som ešte možno k tomu dodal, že ako ja tým obávam možno finančnú budúcnosť rozumiem, ale je naozaj na zváženie, že či práve do týchto projektov, ktoré sú dnes podporované, alebo teda budú v najbližšej dobe podporované, to znamená zvýšenie energetickej efektívnosti, respektíve nejaká vlastná výroba elektrickej energie, to znamená obnoviteľné zdroje. Ja si myslím, že z dlhodobého hľadiska proste tieto projekty by sa snaď mohli aj nejakým spôsobom nielenže oplatiť, ale zároveň by nám mohli spraviť veľké úspory. Takže zase nešetríme na nesprávnom konci. Dobre, ďakujem pekne tejto téme. Ešte máme niečo do obody rôzne. Inžinier Kmeď. Ja chcel som poďakovať pani primátorke za
začiatok bodu rôzneho za stručné jasné informácie. Super a za obmedzenie vysielania rozhlasu ďakujem za obyvateľ. Takto by som poprosil aj zástupcu primátora, keby nás tiež takto v rýchlosti vždy informoval v bode rôzne, ktoré rokovania realizovala, ktoré rokovania od posledného zastupiteľstva boli v jeho kompetencii, aby sme vedeli, čo sa udialo. Ale hovoril som ku kontrole, ktorá prebiehla k čerpaniu dotácií s spoločenskými organizáciami. A tam bola taká pekná tabulka šport, kultúra a sociálne veci. Ja som sa zúčastnil v decembri toho stretnutia o problematike mestského športového futbalového klubu a získavania dotácií. A tam sme mu zo strany mesta nasýpali tým chlapcom, že nedokázali dokonale alebo predložiť správne vyúčtovanie a preto to meškalo a nebolo a tak ďalej. Dneska sme sa v kontrole dočítali, že teda dostali v roku 2021 dotáciu, takže nejaké vyúčtovanie predložili. Ale mňa zaujíma napríklad ten futbal, na čo konkrétne on tú dotáciu minul. Či to bolo na nejaké energie, nájomné, nadcestovné náhrady? To hovoríme o veciach, pán kolega. Toto bola kontrola 20. Ja som robila kontrolu za kontrolované obdobie 21. roka, lebo 22. rok sme ešte nemali vyúčtovania ukončený. Ešte sa predpokladalo, zvažovalo nejaké poskytovanie ďalších dotácií, čiže ja som už robila kontrolu za rok 21. 22. ak bude možno zastupiteľstva, môžeme spraviť. Viem, ja som sa len, preto som sa nechcel spýtať priamo v kontrole, ale v rôznom, na čo tá organizácia, tie dukáty, ktoré dostane, tak všeobecne minie? Na energie, na cestovné náhrady? Napríklad za rok 21. Nemusí byť presne. Ja tu mám žiadne vyučovania, takže viem povedať, ak sa konkrétne zaujím až o to, že čo konkrétne? Za rok 21, myslím si, že u futbalistov to väčšinou bolo... Že to boli nejaké poplatky za futbalovému zväzu, potom tam boli poplatky, teda vlastne odmeny trénerom. Odmeny trénerom. Dobre. Také nejaké energie. Združenie Obnova Hradu Revište. Na čo? Obnova Hradu Revište, tam malo väčšinou, oni mali vlastne na projekt, lebo veľakrát, aj to, čo som nespomenula možno v tom vstupe, ale my nedodržujeme zákon v rozpočtových pravidlách v tom, že poskytujeme tie v rámci nášho PSDN tie prostriedky na činnosť. Malo by to byť na konkrétny projekt akciu. No a v prípade napríklad hradu Revište, tam je to na konkrétnu akciu, na konkrétne dobudovanie nejakého portálu a boli tam prostriedky na materiál a na zodpovednú osobu, ktorá vlastne koordinuje práce. Dobre, a hasiči? Tam mali čiastku 10 tisíc. Na celkovú činnosť. Čiže nákup PHM, nejakého materiálu, techniky, PHM. Hlavne pohonné hmoty. A teda sú tam aj nejaké opravy a revizie platných mestov na svoj majetok. Nejaký materiál tam ešte? Materiál tam bol určite účtovníctvo. Dobre, ďakujem. Stačí. Ja som len tak v stručnosti chcel vedieť, na čo konkrétne asi, alebo čo mi to pomôže. Ešte som sa chcel spýtať, odznela tu webovská stránka mesta. Hej, má byť v nejakom štandarde, to je každému jasné. Našim dodávateľom je služba Webigru. Tým istým dodávateľom, ten istý dodávateľ to robí v spoločnosti alebo v susednej dedine Hliník nad Hronom. Prvý pocit zo stránky Hliníka nad Hronom a našej, porovnajte si obrazovky, spravte si to každý doma dneska, že ten istý dodávateľ a úplne rozdielne stránky, nehovorím o responsivite našej stránky na mobilných zariadeniach, nefunkčne. Skúste si to porovnať. Takže Webigru pre Hliník nad Hronom dokázali spraviť tak peknú, zrozumiteľnú stránku s horizontálnymi odkazmi, s vertikálnymi odkazmi, ale aj s pretekajúcimi bannermi,
Hej, a majú tú stránku usporiadanú ako pre občana. Hej. Kdežto my musíme sa tam krvopotne, ťažko preklikávať a vyhľadávanie toho výrazu mi vyhľadá aj VZN-ko, ktoré už dávno a dávno napríklad neplatné. Štruktúra toho vyhľadávania ide. Ja len na nepotrebujem odpoveď. Pozrite sa na to, hľadajte riešenie, bude to dobre. Ďalšia vec, občania Lesackej bytovky ma poprosili, na koho sa obrátiť, alebo s kým komunikovať, alebo kto by sa mohol obrátiť na nich, na podporu z vyhodnotenia tých drevín, ktoré tam rastú okolo ich bytoviek. Chceli by to aspoň čiastočne upraviť, vypíliť, čo s tým robiť? My sme už, som to hovorila na správe majetku, už niekto ma oslovoval Lesacej bytovky, záleží, ktorej to je časti, lebo nie všetky pozemky okolo Lesacej bytovky sú mestské, takže vlastne to sa pôjde vyhodnotiť a podľa toho sa zariadíme. Ok, pracuje s nám výborne. Ja by som aj chcela tej webovej stránke, nedávni, aj kolega bude zase k tomu povie, že je to uhol pohľadu, každý máme na to môže mať názor, na našu webovú stránku sa pozrieme, že chcem vedieť, chcem vybaviť alebo chcem zažiť. Tak keď chcem vedieť, tak si to rozkliknem a tam si tie jednotlivé veci nájdem. To, že ako to je tá návštevnosť, čo je. Asi si klikol na nesprávnu ikonu Žarnovice, keď ti nabehli staré VZN-ka, lebo staré VZN-ka jednoducho my nemáme, máme len aktuálne VZN-ka, čo sú na stránke. A ďalšia vec je tá mobilná aplikácia, som prekvapená, že si to nefunguje, to síce nemám nainštalované, ale to by vedela tomu možno povedať kolegyňa z kancelárie primátora. Viem, že už sme sa tomuto venovali. Toľko k tej webovej stránke. Nehovorím o mobilnej aplikácii, hovorím o responsibilite stránky na mobilnom zariadení. To je úplne niečo iné. Takto sa zobrazuje stránka Hliníka nad Hronom. Ja neviem, či na to budete vidieť, nebudete vidieť, ale tiež majú chcem vidieť, chcem vybaviť kontakty, úradná tabuľa. Možno ďalšie veci, obecné zastupiteľstvo, realizovali sme, idete dole, dostanete sa k nejakému plánu, zmene územného plánu a beží tu nejaký banner, mapový portál obce a ostatné informácie, opustili nás občania a tak ďalej a tak ďalej. Je to správne. Keď si otvoríte stránku mesta Žarnovice, hej, úvodnú stránku mesta Žarnovice, toto je úvodná stránka mesta Žarnovice. Je tam tabulka Fresh Air. To je, tam asi musí, tam máš hore tie ikonky, neviem. Áno, hore mám ikonky, že chcem zažiť. Športové organizácie, združenia, ďalší odkaz, neviem, tamto, je to krajšie usporiadanie od toho istého dodávateľa. Dobre. Čiže troška popracovať a beží to, dá sa to nastaviť, to len k tomu. Ešte mám od ďalších občanov prosbu. Ak budeme robiť Silvester v roku 2023, niektorí občania pochválili ohňostroj, niektorí pohanili ohňostroj. Mnohí mi povedali, že robiť ohňostroj 1. januára popoludní je dosť stresujúce pre ich domácich Michalčíkov, chápem. Ale ak budeme robiť ohňostroj v roku 2023, obyvatelia okolitých domov rodinných tohto horného kaštela poprosili, aby sa ten ohňostroj namieril smerom na námestie a na obecný námestský úrad, aby odpad, ktorý vzniká pri tom ohňostroje, predal na strechu mestského úradu, nie na strechy ich rodinných domov, do ich rodinných dvorov a podobne. Skúsme hľadať miesto, ak chcete robiť ohňostroj niekde inde ako tu. A možno by bolo in ohňostroj v roku 2023 nerobiť, hľadať inú formu, ako privítať rok 2023. To je len návrh a požiadavka obyvateľov tohto blízkeho regiónu. A ešte som tu mal jednu požiadavku, o čo, ktorej sme sa bavili. Podnikatelia. Hovorili sme o odpadoch. Obyvatelia sídliskovej časti, nebudem ich menovať, lebo ja som nevidel tie dotknuté organizácie, ale upozornili ma, že mnoho podnikateľov naváža a vyváža odpad do spoločných kontajnerov, pokiaľ je to papier, plast, pochopím, sklo, pochopím, ale keď sa im to tam nevmestí, tak to hodia do kuka nádoby, ktorá je zmesový komunálny odpad. Tu už potom vzniká nejaký problém. Je možné nejako preveriť, či každý podnikateľský registrovaný subjekt na našom území má nádobu na... Môžem
Klientské centrum raz ročne aktualizuje zoznam pre mestský podnik služieb, kde vlastne mestský podnik služieb, to tam sú bude tí podnikateľské, urobia zmluvu, napríklad čo sa týka separačného odpadu a vlastne čo sa týka kuchanádom, napríklad podnikateľ, poviem na sídlisku Spoliko, alebo Portovíku, je tam jedna kuchanádoba, lebo majú spoločný zber, tam sú aj služby, je tam aj reštaurácia, lebo tiež mi bolo povedané teda, že háč do kuchanádoby podnikateľ vrecia, ale to je tá jedna spoločná nádoba na komunálny odpad, na ktorú sa teraz platí podľa VZNK okolo 850 eur, platí ju vlastne majiteľ toho objektu, to isté je tu na Dubaj, teda, že majú spoločnú nádobu, nemajú tam toľko nádob, koľko je tých podnikateľ, tých, čo poskytujú služby, alebo tým, čo tam bývajú. S tým, že keď dostane od nás mestský podnik služieb zoznam, napríklad podnikateľ by mal mať má zaplatenú nádobu 120, tak tí pracovníci idú, hej, a keď nahlásili minule jedného podnikateľa, kde bolo 50 vriec, to znamená, že sme hneď kontaktovali, nezobrali a museli si zvýšili sa poplatok trojnásobne, že komunikujeme s mestským podnikom služieb a klientským centrom. Týmto spôsobom to je tak ošetrené. Dokonca, neviem, či minulý rok alebo predminulý rok, zamestnanci klientského centra išli pred vývozom z mestského podniku služieb, previezli sa mestom, hlavne po tých problémových podnikateľoch, kde bola nádoba, to nebola len podnikateľ veľký, boli aj živnostníci, hej, nádoba, čo ja viem, zaplatená 110, ale mal tam ďalších 5 vriec. Takže mali to nafotené a potom už komunikovali. Ak sa to stane raz, hej, ale to je opakovanie, tak a týmto spôsobom sa to rieši. Dobre, ja som len, či teda i majú a či je tá opodstatnenosť veľkosti tej nádoby, ako sa to rieši, lebo tu potom vzniká problém. Mm-hmm. Môžem k tomu? Ja by som sa len chcela pýtať, tie kartóny z hrady, ktorého papíte separovaného odpadu, kartóny z krabice. To je papier. Zobrať si nožík a porezať krabicu, nenehať ju vedľa nádob, pretože príde dáž, zmokne a potom končí komunálnom odpade. Presne, to som chcela. Takže o to sa zvyšuje komunál. A rátal si niekto tie poplatky za odpad, koľko by sa platilo, keby mesto nedotovalo? Ekonomicky. 65. Ekonomicky úplne navrhovala 40, aj to stále ešte bolo málo, to, že keď sme sa bavili. Okolo 40. To niekto. Ešte niekto do rôzneho. Ty si chcel, pán kolega, projektový manažer tej webovej stránky? No, ja som chcel, áno, ak môžem, neviem teda, či to je na mieste, aby som reagoval na pána poslanca, ale čo sa týka webovej stránky, tak ešte pred dvomi rokmi, neviem, či si pamätáte, ako vyzerala pred dvomi rokmi, to bolo úplne predpotopné a už teda, keď sa to minulý rok robilo, tak to boli galeje, aby sa na mieste dali dohromady všetky tie informácie. Ja by som chcel k tomu webu ešte to povedať. Neviem, či ste zaregistrovali novú webovú stránku mestského podniku služieb. Skúste pozrieť to, či by to vyhovovalo, že či to je responsívne dostatočne, či sa to dostatočne dobre zobrazuje na mobile, lebo to s vami akože dosť súhlasím, že web od spoločnosti Big Group má svoje limity a ako ja osobne si viem predstaviť naozaj lepšie riešenia aj za úplne iné ceny. Len pre informáciu, myslím, že web mestského podniku služieb stojí 35 eur mesačne. Neboli tam žiadne jednorazové poplatky, nič, stojí to 35 eur mesačne. Ja neviem, koľko stal náš web, ale web mestského podniku služieb stojí 35 eur mesačne. Hej, a vyzerá tak, ako vyzerá. Takže toľko k webu. Ešte dotácie. Teda neviem, či tu odznelo, alebo neodznelo, alebo či to je dôležité, alebo nie, ale po odchode kolegyne, ktorá mala na starosti dotácie, tak to momentálne vyzerá tak, že dotácie pristali u mňa na stole. Ja by som, vzhľadom k tomu, že teda dlhodobo prezentujem svoj postoj veľmi pozitívny k transparentnosti a teda naozaj by som chcel, aby, a viem, ako to mnohokrát pri tých, či už získavaní alebo vyúčtovaní dotácií je, zažil som to pri svojom nástupe v roku 2018, keď som mal to šťastie,
vyúčtovávať dotácie s futbalistami a teda ten zážitok neprajem naozaj nikomu. Už som, keď sme sa bavili s pani primátorkou, že teda dotácie by mali pristať u mňa, tak som hovoril, že by som bol veľmi za to a je to teda na vás, na poslancoch, vy budete schvaľovať nové VZN-ko. Veľmi by som bol za to, aby celý proces podávania, schvaľovania, vyplácania, zazmluvňovania, vyhodnocovania, zúčtovania dotácií prebiehal elektronicky. Je na to software, ja viem minimálne o jednom, robí to tak Trenčín, robí to tak Trnava, ten software stojí 700 eur ročne zhruba. Je to krásny príklad toho, ako všetko môže fungovať elektronicky, to znamená, nikto nebude na nás, na mesto, alebo na kohokoľvek tlačiť, alebo ho presviečať, že toto dodal, toto nedodal. V elektronickom systéme presne vieme, čo bolo, kedy predložené, v akej kvalite, v akom objeme. Čiže myslím, že by to bol významný krok smerom či už k transparentnosti, alebo aj k celkovému možno zrýchleniu toho procesu s tým, že čo mám teda vysvetlené o tom systéme, tak napríklad ten systém by umožňoval rôzne prístupy pre manažerov tých programov, pre manažerov jednotlivých projektov, pre poslancov, kde takéto otázky, ktoré dnes ste sa pýtal, že ako bolo, ako jednotlivé subjekty minuli tie finančné prostriedky, to by ste všetko mohol mať k dispozícii, vy by ste sa pod vašim menom ako poslanec prihlásil, vytiahol by ste si ktorýkoľvek projekt, videl by ste ho detailne, alebo teda tak detailne, ako by sa teda v tom systéme nastavilo. Čiže toto dáva možno na zváženie a na rozmýšľanie vám všetkým poslancom, že ja osobne budem veľmi za to bojovať a veľmi sa za to zasadím, aby tie dotácie išli elektronicky. Zachytil som, pani primátorka mala obavu, že máme tam možno subjekty, ktoré, čo sa týka tej elektronizácie, nie sú až také, nazvime, doma v tom. Ja hovorím, pokiaľ mám dobré informácie, tento rok bolo predložených, myslím, 13 žiadostí, čiže ako už ten čas, aby som ja alebo môj kolega projektový manažer niekomu pomohol predložiť tú žiadosť, myslím, že to by sme si určite našli. Čiže ak by to malo stroskotať na tom, že z tých 13 subjektov jeden nevie robiť s počítačom, tak my spravíme všetko preto, aby to naozaj na tomto nestroskotalo. Asi to ako sme myslili. Ďakujem pekne. Ešte môžem na podporu tej stránky, lebo ja keď som pozeral pred nejakým časom tam filtre pri VZN-kách, tam neboli úplne korektné výstupy, keď sa filtrovali na ten VZN-ká. To len poznámka k tejto stránke, to ma teraz napadlo, to som aj zabudol. Ale mám tu ešte také dva požiadavky, ktoré sa nejako namretli občania, tak tu budem čítať. Nájsť nejaké technické riešenie, ako bezpečne spojiť, najmä z hľadiska chodcov, Sandrickú ulicu a areál Lipa Parku, v tej časti Sandrickej ulice, ktorá spája tieto dva verejné priestory. To je tá spojovacia cesta, čiže Sandrická ulica to je, či nejakým, samozrejme chodník sa ľahko o tom hovorí, alebo nejakým vyznačeným prúhom, lebo tam sa pohybuje príliš veľa ľudí, príliš veľa vozidiel a tam vznikla nejaká kolízia. To je jedna vec. A druhá vec, dneska bude pozrieť, a potom ma tam stretli nejaké susedia, čo tam bývajú, tie sa požadujú nejaký smetný kôš. Celý ten úsek vlastne tej Sandrickej ulice, nie je tam smetný kôš a ľudia sa tam pohybujú a odpad potom hádžu na zem, nehádžu ho. Ale na tomto priestore? V tomto priestore? V tom priestore, ako je vonší chodník, Popracovci a smerom, keď sa robí. Neviem. To som myslel, presne ten úsek. Ono sme sa už pozreli na tú ulicu, pretože tam stoja aj autá a ono je ten problém, že či tam nenavrhnúť dopravnú značku ako zákaz státia, pretože teraz tam chodí väčší počet tých nakupujúcich a keďže tam nie je chodník, ale teda chodník je kvázi taký v minulosti, hej, také nejaké chodskavy, schodky a na pravé strane a práve tam stoja tie autá, aj keď cesta je dosť široká, budeme zvažovať s náčelníkom mestskej polície, ako to tento problém vyrieši. Čo sa týka toho? No, minútku, ešte niečo to? Nie, to je k tomu. Ale keď spomenul ten hexagon, tak mňa tiež oslovili občania a chýba im tam nejaká toaleta. Pri tom obchodnom centre. Urobili sa tam také nejaké vlastné miesto a myslím si, že je to na dnešnú dobu dosť nedôstojné, aby tie toalety riešili takto. Keď sa aj to spadová oblasť, chodia tam aj z chlaku, aj z iných miest.
to sú súkromný vlastník, takže... Či by nebolo možné apelovať nejako na tých majiteľov? Sa budú tam mať také priestranstvo svojvoľné. Dobre, ďakujem pekne. Máme ešte nejaké otázky? Ešte, aby som sa spýtal, keď máme pána inžiniera Hudeca. Tam bola jedna taká zaujímavá stránka, povedané po anglicky, že ten slide, tam boli vymenované a vyčíslené energetické náročnosti, spotreba elektrické energie pre nejaké budovy, ktoré sú v meste. Mňa tam zaujala jedna budova, dom smútku, 10 MW. Hej. Pritom materská škôlka, hej, ktorá denne varí, svieti a kúri, má tiež 10 MW. Vždycky ja, keď prídem do... Nevarím, že to je vaša chyba, alebo čo, ale tam niekde riešenie, že prečo je tá spotreba taká veľká tam, čo ja si viem, čím je, lebo však musíme chladiť, hej. Vždycky, keď tam prídem, tak je tam tiež zima, kúrica tam asi nekúri. Tak vlastne je to asi za ten mraziaci box, hej. A to sme ho prerábali za nášho pôsobenia prvovolebnom období, lebo on bol asi na, neviem, či 4 truhly, alebo 3 truhly, s tým, že teraz je asi na 2, neviem presne, že sa to prerábalo z toho dôvodu, už vtedy bol nevyhovujúci a bolo teda vysoko náročné na energiu. Na tom chcem tak akože poukázať to, že možno by sme mali hľadať riešenia, že ktoré budovy, lebo je to taký dosť veľký nepomer, dom smutku, hej, teraz asi tam nikto nie je, hej. Keď to tak poviem, neviem, či ak na hrničke niekto ide, ale dobre, poviem to tak, a teraz si zmeníme príklad materská škôlka, alebo základ 10 mega, takisto, megawatt, a 10 megawatt tých tam, hej. Viete, ktorá budova mala najväčšiu spotrebu na tom slajde? Kto tam bol? Na mestský úrad tam bol 22. 22, no mestský úrad, hej. Dobre, ale tak ten denne je tam nejaké určité množstvo ľudí, ako, hej. Takže... Zrovna ten dom smútku by bol asi ideálny, lebo typujem, že on najväčší, to ešte, ak si dobre pamätám, tých 10 MW je fakt, že priemer za 3 roky, mne sa zdá, že predchádzajúci rok, asi to bolo v spojitosti s koronou, tam bolo dokonca 14. Teoreticky zoberieme, že hej, priemerná cena, koľko je teraz v januári, 150 za mega, hej, si to zoberieme a ja s poplatkami pôjdeme niekde na 200 alebo 180, 190, takže ak tých budov, hovoríte, koľko je v meste? 60 alebo 30? Alebo tam na tom zozname bolo, myslím, 25. 25, hej. Tak keď to zoberieme, že aspoň to nejaké drobné pozbierame po meste a našli by sme... Ako, ak by to bolo tým smerom, že vieme fakt vynájsť tie budovy, ktoré sú fakt na tú energetiku najročnejšie. Ten dom smútku by možno fakt bol ideálny, až na to, zase, môžem sa mýliť, ale mne sa zdá, že pán Gondko mi spomínal, že on je zle orientovaný. Tam pri tej fotovoltike je potrebná nejaká orientácia, teda najlepšie asi na juh, a mne sa zdá, že na tom dome smútku to tak nie je. Inak by teda naozaj to bolo ideálne riešenie, lebo asi tam je najväčšia spotreba v lete, keď najviac svieti slnko, hej. Oni tam nepotrebujú kúriť, oni potrebujú chladiť, čiže tam by to bolo ideálne, ale ako to, koniec koncov to rozhodnutie, že do ktorých budov, to bude určite na vás, alebo teda na vedení mesta. Ja môžem podať svoj názor, ale rozhodnúť musíte vy. Ak by som to dokončil ešte k tej fotovoltaike, že áno, dobre, tie projekty, áno, to treba pripraviť, ak to je, ale potom treba asi zvážiť aj, že ktoré budovy a hlavne akých investícií do toho by sa išlo, lebo ak štát prispieje, ja neviem, poviem blbosť teraz, 90% investície, čo je asi úplná blbosť, hej? Tam je to zrovna, že 100% by to bolo. 100%. 100%. Ak by sa robili len tie opatrenia na zvýšenie energetickej úspornosti. Tak toto by som videl v rámci tej fotovoltaiky, akože OK, dobre, že je tá návratnosť tam, práve niekto niečo dá zadarmo a vy ušetríte v meste, tak je to dobré. Takže OK, pokiaľ by to mesto nemuselo z vlastných zdrojov kupovať a investovať peniaze, lebo je to fotovoltaika pre jeden beh na dlhé trate. Stretnutie, kde sa vlastne dohodneme, ako budeme ďalej postupovať, dobre? Aby sme zbytočne nezdržiavali. Ešte, že sa pomáhate, ešte boli chytrejší poslanci, čo ma predbehli územný plán rozvoja mesta. Na to si sa chce spýtať výprosti. Nie, lebo do konca júna by sme, ak ho neschválime, tak prídeme o dotácii. Je tiež tomuto rokovanie. Ďakujem pekne. Ja by som chcela ešte poďakovať sa inžinierke Budinskej, vedúcej ekonomického, ktorá vlastne nastúpila najprv do našej materskej školy na ulici Andrea Sládkoviča a potom tiež tedy vlastne, ako keby mala ukončiť pracovný pomer, nastala korona. Život priniesol to, že kolegyňa išla na matersku, tak vlastne išla na mestský úrad. Chcela by som sa aj poďakovať za prácu a popriať jej, aby sa jej pracovnom živote aj osobnom ďalej darilo.
Ďakujem pekne. Áno. Ja by som ešte chcel trošku viacej rozvinúť, alebo možno zbližiať sa termínom. Povedať jednu vec. Okolo fotbalu v Žarnovici, ktorý sa dostáva do problémov z rôznych okolností, ktoré sú. Na Slovensku je šport financovaný spôsobom, nájdeme si sponzora, alebo keď sme pozerali cez víkend správy, tak bol pán majiteľ železiarní v Podbrezovej v klobúku, pozeral si fotbal, ktorý si tam dotiahol, ktorý si zaplatil, aby si ho mohol pozerať doma. Financuje si ho a je Podbrezová hra fotbal taký, ako hra. U nás tu sa nevykrištalizoval žiadny sponzor, ktorý by nám trvale vedel financovať fotbal alebo nejaký šport, alebo prispievať na niečo. Máme tu firmy, ktoré viac menej nejavia nám o to záujem. Ale hlavná vec, ktorú som chcel spomenúť, je to, že všade vo svete, v tej západnej Európe sa fotbal alebo akýkoľvek iný šport, ktorý je populárny, tak sa financuje z ľudí. Sa financuje z toho, že je návšteva štadióna, že sa zapĺňajú tribúny. Potom je záujem sponzorov, aby sa umiestňovali reklamy, aby sa predávali všetky predmety, ktoré patria k športu, dresy a tak ďalej. Pri návšteve štadióna ľudia nechávajú peniaze v bufetoch. Proste točí sa normálne ekonomika na štadióne. 25. marca bude začínať fotbalová liga aj tu v Žarnovici a náš klub bude hrať prvý zápas. Myslím, že to 25. by mal hrať doma. Kebyže máme ako občania mesta záujem o to ten fotbal si ísť pozrieť, tak len dve plné tie malé tribúny na dvoch zápasoch nám zabezpečia bez problémov fungovanie fotbalu na celý rok. Pokiaľ by bola tá možnosť od obyvateľov, od občanov, ktorí ten fotbal hrávali alebo ktorí majú akýkoľvek záujem o to, aby tu fotbal fungoval, príďme zaplatiť nejaké vstupné a poďme sa na ten fotbal pozrieť. Je to úplne jedno, že v akej kvalite alebo v akých športových výkonoch, ale pokiaľ my nebudeme mať ako občania záujem o to, tak ten fotbal tu raz nebude. Tak ako tu nie sú iné športy. Keď si zoberieme šport a napríklad fungovanie športového klubu Šupo ako posilovne, nežiada mesto o dotáciu, len kvôli tomu, lebo dokáže žiť z komerčného príjmu a z toho, čo tam ľudia majú záujem, objednajú si, kúpia si hodiny, permanentky a z toho ten klub žije. Takže naozaj, pokiaľ sme sa správali takým spôsobom, že sme odhlasovali smeti, že ich z mesta dotujeme, že si ich nezaplatíme ako občania plnou dávkou, to znamená, že tie peniaze nám niekde inde chýbajú. Nemám iný návrh alebo iný postreh k tomu, len mať záujem a trošku prispieť svojim vlastným záujmom v tú nedeľu, keď sa ten fotbal hrá, tou účasťou. Ďakujem. Ďakujem. Má ešte niekto do rôzneho s kolegou? Dobre. Keď nie, tak by som uzavrela bod číslo 17 rôzne a prejdeme k bodu 18 interpelácie poslancov. Kolegovia poslanci, máte nejaké veci interpelácia? Keď nie, prejdeme k záveru, bod 19. Ja vám ďakujem za účasť, za rokovanie a teším sa na ďalšie rokovanie. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.